Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže dobrý deň, kolegyne, kolegové, a vám všetkým a aj ostatným prítomným v rokovacej miestnosti. Dovolte mi teda, aby som zahájil rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva, na ktorý predkladám na schválenie program, ktorý máte pred sebou. Poprosím vás k tomuto programu na rokovanie. Ale to ešte kolegu. Pre vašu základnú informáciu, zastupiteľstvo je uznášania schopné, dvaja kolegovia, teda kolegyňa a kolega, sa riadnym spôsobom ospravedlnili z dnešného rokovania, takže môžeme začať. Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila mestskému zastupiteľstvu rokovať v súlade s týmto programom, ktorý máte predložený. Poprosím vás, budeme rokovať o tomto programe, tak ako ho máte. Poprosím vás, nechám hlasovať, kto je za program rokovania v takomto znení, ako ho máte. Poprosím vás, hlasujeme za program rokovania. Kto je za program rokovania? Áno. Ďakujem pekne. Program máme schválený podľa rokovacieho poriadku. Nechám teda ešte, máte niekto nejaký dodatok, doplnok ku schválenému rokovaciemu poriadku, ku schválenému programu rokovania? Je tam nejaký návrh na zmenu alebo doplnok? Nech sa páči. Ja by som chcel teda ešte doplniť bod rokovania s názvom Návrh na vykonanie kontroly hlavného kontrolórov mesta. Tento materiál som zaslal poslancom, všetkým na mail, tým, čo nie na mail, tak som dal teraz aj v písomnej podobe. Predložil som aj k vám, chcel by som, kde ho zaradíme, jedno len by som chcel tento bod prerokovať, aby bol teda jedným z bodov na prerokovanie. Dobre, nech sa páči. Doplniť, ak môžem, že ty som to poslala ako kolegyni poslankyni, že vlastne prednostka, kontrolórka má odpracované dve kontroly a ona bude na jednom zastupiteľstve dávať plán kontrolnej činnosti na druhý pol rok. Takže ešte je na zvážení, či to dáme rovno tam do toho, alebo teda však sa môžeme dohodnúť. Dobre, ale tak môže byť to uznesenie formulované takto, že tam môže byť, že tento návrh poslanecký bude akceptovaný, alebo teda uznesenie bude prijaté a bude zaradený do programu kontrol, hlavnej kontrolky. Dobre, alebo tento bod ale chcem zaradiť, ako bod. Môže to byť aj formou uznesenia a tým pádom rozumiem. Vieme, že bude zaradený do kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky v druhom pol roku. Dobre, môžeme sa aj k tomu dať, ale chcel som mať bol ako zvlášť ako bod prejednaný. Môže byť. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, ja teda osobne navrhujem, pokiaľ máme schválené všetky body až po bod rôzne, ja by som to teda dal ešte pred bod rôzne a navrhol by som ho teda zaradiť do rokovania ako bod číslo 16 a tým pádom by sme postupné bod rôzne prečíslovali na bod 17, interpelácie 18 a záver 19. Takže pokiaľ je nejaký taký všeobecný súhlas s návrhom kolegu pána poslanca, dobre, takže môžem dať o tomto návrhu hlasovať. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu poslaneckom na zavedenie bodu číslo 16, tak ako máte predložený materiál. Zdržal sa niekto? Nikto nehlasoval proti. Ďakujem pekne. Je to zaradené. Ďalší bod, nech sa páči. Ja by som ešte tiež rád doplnil do dnešného rokovania k bodu možno predbehnú číslo 3 a to je návrh na úpravu platu primátora mesta Žarnovica. Aby to bolo samostatný bod. Ako samostatný bod rokovania? Prosím? Ako samostatný bod rokovania? Áno, samostatný bod rokovania. Kolegyne, kolegovia, neviem tento návrh, neviem, či bol aj doručený aj písomne niekomu. Je tu návrh? Je. Teraz. Teraz, áno? Takže dobre, kolegyne, kolegovia,
Nech sa páči k tomuto návrhu. Ja ho nemám. Dobre, kolegyne, kolegovia, je tu teda druhý poslanecký návrh, návrh na zaradenie do dnešného programu rokovania. Poprosím, dávam návrh na prijatie návrhu. Ktorý bod? Teda ako bodu číslo 3, bo hneď po bode kontrola plnenia uznesení, ktorý predložil pán poslanec. Je to teda spoločný materiál, je to poslanecký návrh skupiny poslancov, pán magister Valo, pán radný Vojtko a pán Jaroslav Považa. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Zdržal sa niekto? Nezdržal sa nikto? Je niekto proti? Nikto sa... Dobre, kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať teda v schvaľovaní programu. Máte ešte niekto nejaký doplňujúci bod k rokovaniu programu? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som po schválení uznesenia nechal hlasovať o upravenom programe en bloc, tak ako boli pripomienkované všetky návrhy do rokovania. Pardon? Sekundu. Takže... Tak, takže kolegyne, kolegovia, nechám hlasovať o návrhu na úplné znenie, alebo teda úplnú podobu programu dnešného rokovania s tým, že teda poslanecký, spoločný poslanecký návrh by bol zaradený ako bod číslo 3 po kontrole plnenia uznesenia, teda súčasné body alebo v pôvodnom návrhu body sa prečíslovajú na body číslo 4, 5, 6 a tak ďalej, to znamená, že kolegov poslanecký návrh, kolegov Považanov by bol zaradený ako bod číslo 17. Poprosím, bod číslo 17. Áno, rozumieme sa? A následne teda bod rôzne by už bol 18, interpelácie poslancov 19 a záver 20. Takže poprosím vás, hlasujeme o tomto programe rokovania v úplnom znení. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže 17, tak on nie je. 16, povedané. Dobre. 17. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať bodom číslo 1, otvorenie schválenie programu, voľba návrhovej komisie, poprosím vás, navrhuje dnes, aby pracovala komisia v tomto zložení, predseda návrhovej komisie, pán poslanec Černák, člen návrhovej komisie, pán poslanec Valo a druhý člen, pán poslanec Vojtko. Máte niekto nejaké výhrady, pripomienky alebo návrhy na zmenu? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení návrhovej komisie, aby dnes pracovala v takomto zložení, poprosil. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Mandátovú komisiu navrhujem, aby pracovala v zložení pani viceprimátorka ako predsednička komisie, inžinierka Kazimierová, členka komisie, pani poslankyňa Repiska a pán poslanec Balko. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o zložení mandátovej komisie v takom zložení, ako som predniesol návrh, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Volebná komisia, volebnú komisiu navrhujem dnes na zastupiteľstvo zložení
pán poslanec Zudička ako predseda komisie, pani poslankyňa Hricová ako členka a pani poslankyňa Budinská ako členka. Poprosím vás, hlasujeme. Máte niekto, pardon, ešte nejaký návrh, doplňujú si návrh, zmenu návrhu, pokiaľ nie. Nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako bolo predložené. Poprosím vás, hlasujeme po volebnej komisii. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za overovateľku dnešnej zápisnice navrhujem pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku určujem pani poslankyňu, slečnu Moniku Šmondrkovú. Ďakujem pekne. Procedurálne otázky za sebou a prejdeme k bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Pani predsedajúca, nech sa páči, máte slovo. Všetky prijaté uznesenia od tohto roku 2022 sú splnené. Dobre, kolegyne, kolegovia, máte niekto nejaký návrh alebo pripomienku, otváram rozpravu k tomuto bodu číslo 2. Pokiaľ nemá nikto žiadne pripomienky, prejdeme teda k schválenému bodu číslo 3 a to je poslanecký návrh skupiny poslancov. Tento materiál teda predkladá, neviem, kto z tých troch poslancov, nech sa páči. Ďakujem za slovo, takže vážené pani poslankyne, pani poslanci, máme pred sebou návrh na uznesenie na úpravu platu primátora mesta Žarnovica, kde vlastne navrhujeme v uznesení upraviť plat primátora mesta tak, že by sme znížili o súčasný 50% schváleného zvýšenia na základný plat pánovi primátorovi Kamilovi Dankovi. Dôvodová správa. Primátorovi mesta patrí plat stanovený na základe paragrafu 3 odsek 1 a paragrafu 4 odsek 2 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 z 1994 roku zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, ktorý pre Žarnovicu vzhľadom na počet jej obyvateľov nesmie byť nižší ako 2,6 násobok priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslené na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok. Mestské zastupiteľstvo môže v súlade s citovaným zákonom paragraf 4.2 tento plat zvýšiť maximálne o 60%. Uznesením číslo 268 z roku 2018 mestským zastupiteľstvom bol určený plat primátorovi Kamilovi Dankovi a ten bol zvýšený o 55% platu. Plat primátora teda v súčasnosti, neviem, či to môžeme čítať, či to nie je porušený GDPR. My to máme pred sebou, takže viem, plat zástupkyne sa automaticky odvíja a je 80% z platu primátora. Náš návrh odvodníme tým, že podľa slov vedenia mesta Žarnovica, čiže primátora a zastupkyne primátora, je naše mesto v dobrej kondícii, ale musí dobre zvážiť akékoľvek výdavky. Počas volebného obdobia 2018 až 2020 bol rozpočet mesta niekoľkokrát upravovaný. Kľúčové oblasti boli financované, ale ostatný rozvoj ako kultúrny, športový a spoločenský je výrazne finančne poddimenzovaný. Momentálna situácia na Slovensku a vo svete je veľmi vážna, a preto je nemysliteľná plat primátora zvýšený o 55%, keď toto zvýšenie nie je potrebné. Primátor si podľa nášho názoru neplní povinnosti voči občanom a poslancom mestského zastupiteľstva tak, ako v decembri roku 2018, kedy mu plat bol zvýšený o 55%. Dôkazom je aj zasadnutie mestského zastupiteľstva Žarnovica, ktoré sa uskutočnilo 23. februára 2022. Na predmetnom zasadnutí bol neschválený zámer o nový územný plán mesta. Primátor predmetný územný plán nedokázal obhájiť a ani samotné nedostatky v ňom. Nedôveru voči jeho postupu vyjadrilo vtedy 11 poslancov z 13 poslancov. Vedenie mesta, primátora, zástupkyňa mesta v roku 2020 navrhlo zníženie platu primátora, keď vypukla pandémia COVID-19 na obdobie apríl 2020 a jún 2020. Dnes, keď je inflácia na úrovni okolo 10%, je toto rozhodnutie len pragmatické. Občania, organizácia, poslanci sú pri svojich návrhoch a požiadavkách častokrát odmietaní, pretože nie je dostatok finančných prostriedkov. Preto navrhujeme zníženie platu primátora o 55%, čiže na zákonom stanovené minimum, ktoré mu patrí. Mesto vďaka tomu ušetrí ročne viac ako 105 000 eur, čo zabezpečí lepšie fungovanie a chod mesta. Čo to?
Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, otváram k tomuto návrhu rozpravu. Pán poslanec Považan. Dobre, no, v podstate sa tiež podpísal pod tento návrh mojim hlavným dôvodom. Prečo? To nie je pravda. Súhlasím s týmto, alebo s niektorými vecami, alebo ktorým sa takto rozhodol, bo boli niektoré veci posledných dní a mesiacov, keď ja, pána primátora, postrádam komunikáciu s poslancami, ale aj s ľuďmi. Troška sme tento bod prebehli, lebo mám pripravené ešte nejaké iné veci k niektorým tým jednotlivým bodom, ktoré by sa chcel vyjadriť, kde teda tá komunikácia mne strašne postráda. Komunikácia primátor poslanci, primátor ľudia. Pôjdeme na nejaké konkrétne dôvody, aby som to len tak akože netaral do vetra. Toto, podľa mňa primátor by mal v prvom rade komunikovať s nami, mal by nejaký mediačný pracovník medzi ľuďmi, ktorých záujme teda by sme mali zastupovať a nejakými zákonom alebo legislatívou, ktorá je vytvorená. Vo svetle posledných dní sa mi to nezdá, že tieto povinnosti si plní. A je to môj názor, nie na tým poslanci na to názor, ale je to môj názor, že momentálne tento plat si nezaslúži. Ja nebudem v budúcnosti, keď budeme vidieť zase, že niečo sa zlepší, zase môžeme navrhnúť na zvýšenie, ale vo svetle posledných dní... Ja mám ešte pripomienky. No, nie som spokojný s jeho prácou, poviem to nejako všetko. Ja by som mohla ozrejmiť, ak môžem, že v dôvodovej správe nie je správne uvedený moje percentá platu primátora. Je to 65%, nie 80%. Neviem, z čoho sa vychádzalo, tam je chyba. Dobre, tak ja navrhujem, aby sme to prešpetli. Áno, prešpetli. Ako bez dostala chyba nejaká pisárska. Vzhľadom tým, že dostávame ten materiál tak neskoro, ja to v pôvode, netačujem sa pripraviť na všetky veci a píšeme to všetko v takom chvate. Áno, vidím to. 66? Je to na internete zverejnené. No, dúfam, že to nebude až taký veľký problém, ale minulosti sme sa pomýlili s nejakými vecami a sme ich opravili. 65%. 65 alebo? Nerozumiem. 65. Áno. Ďakujeme za upozornenie. Je s tým nejaký problém, alebo neviem. Nie, kolega, môj plat je zverejnený. Dobre, ja ste veľmi funkcionál mesta, máte zverejnený samozrejme. Kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať ďalej. Nech sa páči, pán poslanec Vojtko. Ja tiež sa chcem vyjadriť, že sme tam spolu všetci strany. Stotožujem sa so všetkým, čo to bolo odznené. Tiež si myslím, že v roku 2018 bolo inak nastavené. Každý sme mali nejaké iné očakávania, teraz posledné mesiace. A posledný rok je výrazný. Výrazne je to horšie, čo sa týka nás, poslancov a komunikácie a rovnako aj s ľuďmi. Takže to za mňa je to jednoznačne momentálne aj situácii, samozrejme, sú tam aj tieto dôvody ekonomické. Dobre, neviem, kto sa hlásil predtým, ale prosím vás, skúste sa raz a vecne vyjadriť. Pán poslanec Uber, nech sa páči. Ja som nie podpísaný na tej výzve, ale stotožňujem sa s tým už len z toho titulu, že mne tá komunikácia viazla už niekoľko rokov, keď boli nejaké subjekty v meste, by som povedal, troška prezerované viacej ako tie ostatné na úkor iných. A možno, že som aj rád, že sa niekto našiel a že tieto veci vlastne vidí aj okrem nejakých. Som dlhé roky možno apeloval na veľa vecí v tomto meste. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Balko. No, mne trošku zareagovať, že na jednej strane kolegovia poslanci, im absencuje nejaká spolupráca bližšia, ale ja nemám pocit, že momentálne, keď sme boli hodení do vody a tento materiál sme dostali teraz, ako som ochotný sa o tom podebatovať, ale nie takouto formou, že v podstate ani ja som nebol informovaný a mám pocit, že v poslednej dobe ako mne z pochopiteľných dôvodov, ale tiež nie sú predkladané všetky materiály, ale zo strany kolegov poslancov, nie opačne z vedenia. Ďakujem. Prosím vás, pán kolega Hubert, nech sa páči. Ja by som to pán kolega takto zle nevidel. My napríklad naše odmeny poslancov sú na takej úrovni, že proste ani by som takéto niečo nevyťahoval. Ako keby som to už len pragmaticky zobral, máme dosť veľa vecí na študovanie, dosť veľa vecí v meste robíme a nie sme za to ocenení ani my osobne, takže vôbec by som sa na toto nepozeral, ani by som sa neusmieval, lebo v kamere ten úsmiel je taký zubatý potom, veľmi zubatý. Ďakujem. Pán poslanec Valo, nech sa páči. Ďakujem, ešte by som mohol dať také uzrejmenie.
netýka sa to len teda týchto úplne posledných vecí, ale naozaj vieme všetci, aká situácia momentálne je. Začalo toto koronakrízou, ktorú sme teda zareagovali, samozrejme, to je všetká česť. Avšak vieme, že momentálne zašaďa počúvame len, akým problémom je neustále zdražovanie. A áno, aj tu na zastupiteľstvách často počúvame ako poslanci, že proste situácia je veľmi vážna, financií bude nedostatok. My ako poslanci v niektorých komisiách sme museli určovať úplne, by som povedal, smiešné sumy pre podporu subjektov, ktoré pracujú v prospech mesta, alebo teda na zviditeľnenie či už kultúry alebo športu, spoločenských udalostí. A aj vďaka tomu v podstate, že keďže na to nie sú na všetko peniaze, tak možno práve tieto peniaze by sa vedeli použiť na oveľa efektívnejšie a možno to, čo povedal aj jeden pán kolega aj druhý, že tá komunikácia možno práve na tých kultúrno-spoločenských akciách by mohla byť takým nejakým základom toho, že už tam teda ten primátor objaví a bude s tými ľuďmi aj komunikovať. Ďakujem. Pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Ten návrh sme robili ešte v podstate dnes, čiže preto ho máte dnes na stole, ale je to, nevidíme prvýkrát na stole veci v deň zastupiteľstva, takže ak potrebujete si to preštudovať, možno si to kľudne prestávku, ak to navrhne niekto ďalší, takže. Dobre, nech sa páči, pani poslankyňa Hricová. Ja som len chcela k tomu povedať, že kto chce psa byť palicu, si nájde. Ja problém nemám so žiadnym dohovorom, hoci kedy v noci som, aj v noci som mohla zatelefonovať, keď som mala problém. Jednoducho máme 1000 názorov, 1000 ľudí a myslím si, o tom plate je to smutné, pred koncom volebného obdobia je to chrapnostvo. To je môj názor. Ďakujem pekne. Chce sa niekto ešte vyjadriť do rozpravy? Neviem, či sa hlásili všetci, či som to postrel. Pán poslanec Ľudička, ešte sa páči. Ešte sa tiež tomu vyjadriť, že v podstate nemám žiadny problém s komunikáciou ani s poslancami, ani so zastupiteľstvom, ktoré v meste je. Nemám žiadny takýto problém, ani nevidím to tak, že ako tu kolegovia hovoria, že pokiaľ informácie chcem, napíšem, mám ich. Keď nechcem, tak ani nemám. Asi to. Dobre. Kolegyne, kolegovia, mohli by sme zrejme asi o tomto debatovať, pokiaľ niekto chce si vymieňať navzájom názory. Môžeme, ale jednoducho ani ja nie som od toho tu, aby som hodnotil vašu prácu. Je to váš návrh, máte na to právo, poprosím vás, pokiaľ už nemáte nejakú pripomienku k tomuto návrhu vecnú a chcete viesť len nejakú diskusiu, prosím vás, skúste zvážiť teda, či budeme ďalej diskutovať, pretože rokovanie na tomto zastupiteľstve má veľmi dôležitý obsah a veľmi, veľmi zásadný, preto by som bol veľmi rád, aby sme sa posunuli ďalej a ten program rokovania ja považujem z môjho pohľadu ďalší za oveľa dôležitejší ako tento návrh, ale rešpektujem to kvalifikovanie, to bolo prednesené, zaradené do programu rokovania. Takže poprosím vás, až nemáte niekto nič už do diskusie alebo do rozpravy k tomuto bodu, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o poslaneckom návrhu tak, ako bol predložený. Súhlasíte, môžeme teda ukončiť rozpravu. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia, poprosím vás. Hlasujeme o návrhu na uznesenie skupiny poslancov pána Vala, pána Vojtka a pána Považná. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Proti 1, 2, 3, 4, 5. Jeden sa zdržal. A za? Za sú 4. 4, 1 sa zdržal, 5 je proti. No, takže ešte raz. 4 ešte za. Ale kartičky som nevidela, lebo bol tam. Ja som ich rátal. Ale hej, ale mena. Ja, aha, pardon. Aricová. O, spravím sa. Aricová, Aripiska, Unička, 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 bolo za. Hej, musím to prepísať, tak to mi to je to rozhľadané, vieš? Bolo, idem sa stúpať. Bolo v černé. Ja považná, považná, považná. Ďakujem sa. Vojtko, Vojtko.
Lepkovo. A ešte, štyria chudia. Nie, za štyria. Áno. Za štyria, áno. Jeden sa zdržal. Áno, mám. A poslanec Čenovák za štyria. Ďakujem pekne. Budeme teda pokračovať v rokovaní dnešného mestského zastupiteľstva následným prvým. Môžeme? Ja som zlázra. No. Čo som zlázra? No, lebo teď bolo, Alenka nechce. No. Dobre, musím dobre vyzávať, mám začo. Tu. No, no. Poprosím vás, môžeme? Ďakujem. Budeme pokračovať teda schváleným bodom číslo teraz už 4 a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Treba ešte niečo? Dobre, takže môžeme? Dobre, takže budeme pokračovať. Prevody nehnuteľnosti na nakladanie s majetkom mesta, nakoľko pani vedúca správy majetku ako predkladateľka inžinierka Tkáňová nie je prítomná, materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka. Ďakujem. Pani Pavlína Lacková požiadala mesto Žarnovica o kúpu časti mestského pozemku nachádzajúceho sa v katastrálnom území Žarnovica na Tehelnej ulici v Žarnovici, konkrétne časti parcely EKN číslo 591/10 o výmere približne 170 metrov štvorcových. Podľa situácie pripojenej žiadosti má záujem o kúpu časti parcely, ktorá je identická s časťami parcel CKN číslo 982 a 983. Poslož hranice s parcelami CKN číslo 980 a 981. Podľa dodatku k žiadosti zo dňa 2. marca 2022 o kúpu pozemku žiada za účelom výstavby záhradnej chatky. Územnoplánovacia informácia k tomuto materiálu v súlade s platným územným plánom, ale aj novým návrhom územného plánu mesta Žarnovica je tento pozemok v katastrálnom území určený na výstavbu rodinných domov. V súbehu s miestnou cestou je navrhovaná aj cyklotrasa. Stanovisko oddelenia výstavby investícií životného prostredia dal k tejto žiadosti stanovisko, že na základe miestnej obliadky bolo zistené, že na uvedenom pozemku už stojí rodinný dom číslo 140 aj drobné stavby. Vzhľadom na okolitú výstavbu a vzhľadom na veľkosť pozemku nie je možné na pozemku umiestniť ďalší rodinný dom tak, aby spĺňal všeobecné technické požiadavky na výstavbu a následne mohol byť povolený. Podľa zhotovenej fotodokumentácie aj podľa ortofotomapy je zrejme, že na pozemku parcela CKN už stoja dve stavby, a na pozemku CKN číslo 982 okrem rodinného domu stojí ďalšia drobná stavba. Pozemok je už teraz tak zastavaný, že výstavba záhradnej chatky v zmysle územného plánu už nie je možná. Na základe telefonického rozhovoru 1. marca 2022 s pani Lackovou vyplynulo, že stavba už stojí. V tomto prípade je možná len legalizácia takejto stavby, ktorá by bola komplikovaná nielen vzhľadom na technický stav existujúceho objektu, ale aj na majetkové pomery a právo prechodu cez pozemok. Stanovisko správy majetku mesta. Správa majetku mesta na základe vyššie uvedeného stanoviska, ako aj skutočnosti, že v katastrálnom území Žarnovica na pozemku je na liste vlastníctva 1146 už zapísaná stavba rodinného domu, ktorá je v podielnom spoluvlastníctve pána Dušana Kováča a Františka Kováča a neodporúča vyhovieť žiadosti Pavliny Lackovej. Majetkovo-právne vysporiadanie mestského pozemku je potrebné riešiť v prvom rade s vlastníkmi stavby, ktorá je riadne zapísaná v katastri nehnuteľnosti ako prevod pozemku zastavaného stavbou vo vlastníctve nadobúdateľov vrátane prilahlej plochy, ktorá svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou. Táto žiadosť bola aj predmetom prerokovania Komisie výstavby investícií životného prostredia a následne aj Komisie financie a správy majetku mesta. Komisia výstavby investície životného prostredia neodporúča, respektíve vyhovieť žiadosti pani Pavlíny Lackovej, nakoľko nie sú vysporiadané majetkovo-právne vzťahy s vlastníkmi stavby rodinného domu s číslom 140, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia. Dobre, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Viem, že požiadala tu
aj pani žiadateľka prihlásila sa predpísaným spôsobom, že chce vystúpiť. Neviem teda, až chcete sa k tejto žiadosti vyjadriť, či už za vecne príslušnej komisie. Nech sa páči. Chcete? Sa, áno, nech sa páči. Tá stavba je správna, tam postavená ako dreváreň, čo je tam existujúca stavba, my sme to chceli prerobiť na tú záhradnú chatku. A s tým, že čo je ten pozemok tam, čo vravíte, že 140/33 je dom Dušana Kováča a Františka Kováča, tak my by sme chceli cez ten ich dvor vlastne len ako prístupovú cestu, len taký chodník spraviť k tej záhradnej chatke a prerobiť tú dreváreň. Nakoľko tam je tých stavieb viacej a my chceme len časť toho pozemku. My nechceme tam vlastne celé, ale chceme len časť a prerobiť to. A zlegalizovať vlastne tú stavbu. Dobre. Všetko? Môžete za buď komisiu, alebo... Môžem ja za komisiu výstavby. V podstate tam bolo tiež posudzované to, že tam nesúhlasíme v tomto momente, nakoľko to nie je majetkoprávne vysporiadanie, nemali sme ani súhlasy dotknutých osôb tam, tak v podstate uznesenie znie tak, ako je, že len konštatujeme, že to nie je v súlade. Nemám viac čo k tomu dodať. Dobre, takže mesto konštatuje, že nie je to v súlade, to znamená, že sa nevyhovelo, navrhuje sa, že sa nevyhovie žiadateľovi. Vzhľadom na to, že teda pani Lacková aj u mňa bola teda sa požiadala o to, ako by si nejakým spôsobom mohla ona tú žiadosť postaviť, tak ja samozrejme, že som jej navrhol, že takýmto spôsobom je možné z verejného priestranstva tam požiadať o ten pozemok, ale ten pozemok teda by už slúžil len na vysporiadanie existujúcej stavby, pokiaľ som to tak pochopil. To znamená, že vy by ste, keď teda podľa názoru aj komisie, vy by ste si mali dať žiadosť, lebo ona až vecne skontrolovala na mieste ten stav, vy by ste si teda mali dať, čo som pochopil ja z tohto stanoviska, vy by ste si mali dať žiadosť na odkúpenie predmetného pozemku za účelom vysporiadania tej existujúcej stavby. Lebo to nie je na výstavu, nech sa páči ja ešte. Ja to ešte doplním trochu, v podstate tam sa jedná o to, že sú vlastníci nehnuteľnosti a je tam dvor. Keď už je tam, tak minimálne ten prechod práva alebo súhlas nejaký by tam prichádzal do už samotné vysporiadanie alebo odkúpanie, no neviem si celkom dobre predstaviť, že ja by som bol vlastníkom nehnuteľnosti a v podstate by som niekomu predal dvor. Preložené nádrobne, neviem, jednoduchšie to neviem už povedať. Pardon. Tak ako je nakreslené, v podstate tam sú vlastníci tých dvoch nehnuteľností a to zašrafované, to je v podstate kvázi prechod, i keď aj to je už zastávané, ne? Šopov a podobne. Takže, že to nie je súľad teda so zaujímavé mesto, že tam nie je podporaná nejaká výstavba, ale je tam možné teda niečo zrealizovať podľa tohoto? Ako? V rámci ako vlastníctva, ako mesta určite je tam možné niečo zrealizovať, ale treba to dať do súvisí aj stavebne, v podstate aj zlegalizovať, aj hlavne aj s tými vlastníkmi, čo tam už bývajú. Dobre, takže ja vás poprosím s tým, že mestské zastupiteľstvo príjme takéto uznesenie, ako je tu, a ja vás poprosím, skúste si túto žiadosť prekonzultovať priamo na oddelení výstavby, že o čo sa vám jedná a ako by ste si mala presne zadefinovať tú žiadosť o odkúpenie toho pozemku, na aký účel, že teda nie na výstavbu, ale pravdepodobne teda na účel legalizácie stavby za účelom bývania a oni, aby vám odporúčili, že to, čo bolo tu teraz povedané, že na to musíte už teda komunikovať aj s tými vlastníkmi tej inej nehnutnosti. Tak som to pochopil. Takže pochopila ste to aj vy, že tú žiadosť bude treba nejakým iným spôsobom formulovať, tak ako to bolo spomenuté, nechcem to opakovať, možno, že to nezopakujem zase presne, ale zároveň teda oni upozornili, že sú tam tí vlastníci a bez ich súhlasu aj v tom stavebnom konaní, akomkoľvek, aj na legalizácii stavby proste budete
je nevyhnutné. Takže zbytočne by vám odporúčila komisia aj zastupiteľstvo, keď ten pozemok bez ich súhlasu v stavebnom konaní na ten účel nevyužijete. Takže skôr takýmto postupom, ako som vám povedal ja, tak si to mysleli ako aj ten výstup z komisie. Dobre? Takže poprosím vás, môžeme uzavrieť rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, poprosím vás, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, tak ako je jedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, tak ako je jedené v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je žiadosť pani Nitraj, nech sa páči pani premocná, máte slovo. Pani Ingrid Nitraj a pán Tomáš Nitraj požiadali mesto o kúpu pozemku, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica na Tehelnej ulici v Žarnovici, konkrétne časti parcely EKN číslo 591/1 o výmere približne 680 m štvorcových za účelom výstavby rodinného domu. Územnoplánovacia informácia k tejto žiadosti je, že v súlade s platným územným plánom aj novým návrhom územného plánu mesta Žarnovica nie je časť pozemku parcela CKN číslo 3420/1 v katastrálnom území Žarnovica určená na výstavbu rodinných domov. V stanovisku správy majetku mesta pozemok parcela EKN číslo 591 má v súčasnosti v najme aj pán Zdeno Homola. Pozemok využíva za účelom poľnohospodárskej výroby. V prípade schválenia predaja časti tejto parcely sa zmluva o najme pozemku by sa patrične upravila uzavretím dodatku k zmluve. Správa majetku navrhuje prípadný predaj predmetnej časti parcely vykonať bez uvedenia účelu predaja podľa ustanovenia paragrafu 9a odsek 1 písmena a zákona o majetku obcí. A to je na základe obchodnej verejnej súťaže s tým, že o podmienkach obchodnej verejnej súťaže rozhodne mestské zastupiteľstvo po vyhotovení a predložení geometrického plánu na oddelenie a identifikáciu predmetnej časti parcely a znaleckého posudku vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty pozemku. Žiadosť pani Nitraj bola prerokovaná na zasadnutí komisie výstavby investícií a životného prostredia aj komisie financie správy majetku. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj na základe obchodnej verejnej súťaže s tým, že v podmienkach obchodnej verejnej súťaže je potrebné uviesť informáciu, že predmetný pozemok nie je určený na zastavenie stavbami na bývanie. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom komisie výstavby. Komisia odporúča o podmienkach obchodnej verejnej súťaže rozhodnúť po vyhotovení a predložení geometrického plánu. Tak, aby bol predmet predaja jednoznačne identifikovaný a znaleckého posudku vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty pozemku. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram v tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal nahlasovať návrh na uznesenie tak, ako odporúčil na svojom rokovaní mestská rada zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme teda o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje zmluvný prevod, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predmet prevodu a predaja a spôsob, teda súľad so zákonom, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3.3. Žiadosť Kolomana Hedevario. Tento materiál taktiež predkladá pani Prednoska. Nech sa páči, pani Prednoska. Pán Koloman Hedevári požiadal mesto Žarnovica o kúpu mestského pozemku nachádzajúceho sa v meste Žarnovica na Tehelnej ulici, konkrétne pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti na liste vlastníctva číslo 1788 v registri E ako parcela číslo 591/25 zastavná plocha na dvore o výmere 334 m štvorcových. O kúpu pozemku žiada za účelom majetkového právneho vysporiadania s cieľom legalizácie jestujúcej stavby a prístavby z roku
1994. Oddelenie výstavby investície životného prostredia odporúča odpredať pozemok mesta za účelom výstavby rodinného domu tak, aby ostal plazelene využiteľný na uloženie inžinierských sietí, na rozšírenie miestnej cesty a vybudovanie cyklotrasy. Územnoplánovacia informácia k tejto žiadosti v súlade s platným územným plánom aj novým návrhom územného plánu mesta Žarnovica je pozemok v katastrálnom území ako plocha určená na výstavbu rodinných domov. Stanovisko správy majetku mesta. Správa majetku mesta navrhuje predať pozemku vykonať podľa ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmena b zákona o majetku obci, ale až po dodatočnej legalizácii stavby a nadobudnutí právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu rodinného domu umiestnenú na predmetnom pozemku. Kúpnu cenu za pozemok správa majetku navrhuje stanoviť alternatíva 1 vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej za účelom predaja podľa osobitného predpisu vyhlášky Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Alternatíva 2 minimálne vo výške účelnej hodnoty pozemku, to je v cene 4,46 eurá za meter štvorcový. S prihliadnutím na skutočnosť, že ide o predaj pozemku za účelom riešenia sociálnej a bytovej situácie žiadateľa s cieľom vysporiadania pozemku zastavaného stavbou na bývanie vrátane prilahlej plochy. Pre účely stavebného konania dodatočnej legalizácie stavby správa majetku navrhuje so žiadateľom uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej kúpnej zmluvy s tým, že za zabratie a užívanie mestského pozemku bude mesto Žarnovica uhrádzať odplatu vo výške 0,75 eur za meter štvorcový. Žiadosť pána Kolomana Hederváriho bola prerokovaná na zasadnutí komisie výstavby investície životného prostredia a taktiež aj na komisii financie správy majetku. Komisia výstavby odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť a vyhovieť žiadosti pána Kolomana Hederváriho, ale až po dodatočnej legalizácii stavby a nadobudnutí právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu rodinného domu, vrátane jeho prístavby. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom komisie výstavby a odporúča kúpnu cenu za pozemok stanoviť vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej za účelom predaja podľa osobitného predpisu a tiež odporúča, aby pre účely stavebného konania a dodatočnej legalizácie stavby bola so žiadateľom uzavretá zmluva o uzavretí budúcej kúpnej zmluvy s tým, že do doby uzavretia kúpnej zmluvy bude žiadateľ za zabratie a užívanie mestského pozemku uhrádzať odplatu vo výške 0,75 eur za meter štvorcový. Všetko? Áno. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nech otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Máte niekto nejaký otázky? Možno ja to ešte doplním, keby sa nech to sa dalo páči. Dať v podstate tá mapka? Na tú mapku, lebo sa jedná o vedľajší pozemok, to čo sme riešili pri pani Lackovej. Aby to bolo správne pochopené, že prečo sme my odporúčali. My sme síce odporúčali s tým, že ale pod tou podmienkou, že dojde k dodatočnej legalizácii stavby, či dojde do legalizácie alebo nedojde, to už my ovplyvniť nemôžeme bohužiaľ, lebo v podstate toto sa nám začína takéto žiadosti tam v podstate množiť a aby sme v podstate dosiahli nejakú jednotný prístup k tomu, tak sme pristúpili takto. To znamená, že ten účel, ktorý deklaruje oficiálne, aby aj naplnil. Dobre, takže ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, sme ešte v rozprave? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila dneska na svojom rokovaní zastupiteľstvu prijať v takom znení. Poprosím vás teda, mestské zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Dobre, takže prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je žiadosť pána doktora Greguša. Výske pozámčie, tento materiál taktiež projektová pani prednostka, nech sa páči pani prednostka.
Pán doktor Jan Greguš požiadal mesto Žarnovica o odkúpenie pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľností pre okres Žarnovica, obec Žarnovica, katastrálne územie Revišské Podzámčie na liste vlastníctva číslo 1969 ako pozemok, parcela registra E, o výmere 258 metrov štvorcových. Pozemok je identifikovaný geometrickým plánom, úradne overeným okresným úradom Žarnovica dňa 7. septembra 2021 ako novovytvorená parcela CK číslo 167/2. Pán doktor Jan Greguš svoju žiadosť odôvodňuje tým, že je vlastníkom susediacich nehnuteľností. Predmetná nehnuteľnosť pozemok nemá sám o sebe hospodárske využitie a v časti sa na uvedenej nehnuteľnosti nachádza stavba v jeho vlastníctve. Odkúpenie nehnuteľnosti navrhuje za cenu 6 eur za meter štvorcový, to je spolu za cenu 1548 eur. Územnoplánovacia informácia k tomuto materiálu. V súlade s novým návrhom územného plánu mesta Žarnovica je pozemok parcela EKN číslo 335/1 v katastrálnom území Revišské Podzámčie určený ako plocha hospodárskych usadlostí Z5. Oddelenie výstavby investícií a životného prostredia odporúča odpredať pozemok mesta za účelom, ktorý je v súlade s uvedeným funkčným využívaním. Stanovisko správy majetku mesta k tejto žiadosti. Predmetný pozemok mesto Žarnovica nevyužíva na plnenie svojich úloh. Pozemok je súčasťou hospodárskej usadlosti, kde prilahlé parcely a stavby sú vo vlastníctve žiadateľa. Vlastnícke právo k stavbe, na ktorú sa doktor Greguš odvoláva vo svojej žiadosti, nie je zapísané v katastri nehnuteľnosti, stavba je však zakreslená v katastrálnej mape. Spôsob využívania pozemku je v katastri nehnuteľnosti evidovaný ako pozemok, na ktorom je postavená budova bez označenia súpisným číslom podľa predloženého geometrického plánu. Mestský pozemok je v časti súčasťou dvora a v časti zastávaný doplnkovou stavbou. Z tohto dôvodu správa majetku mesta navrhuje vyhovieť žiadosti doktora Jana Greguša. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti správa majetku mesta navrhuje predaj pozemku vykonať podľa ustanovenia paragrafu 9a zákona o majetku obcí. To je ako prevod predaj majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Kúpnu cenu za pozemok správa majetku navrhuje stanoviť minimálne vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej za účelom predaja podľa osobitného zreteľa. Táto žiadosť bola prerokovaná aj na komisiách. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča odpredať pozemok parcely EKN číslo 335/1 o výmere 258 metrov štvorcových v katastrálnom území Revišské Podzámčie s tým, že spôsob odpredaja a cenu za pozemok vrátane podmienok odporúči finančná komisia. Komisia financií odporúča predaj pozemku vykonať podľa ustanovenia paragrafu 9a. To je prevod predaj majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Kúpnu cenu za pozemok komisia odporúča stanoviť minimálne vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej za účelom predaja podľa osobitného predpisu. Ostanovuje všeobecnej hodnoty majetku znení neskôrších predpisov s tým, že všetky náklady spojené s prevodom vlastníckého práva bude znášať nadobúdateľ. Ďakujem. Všetko, pani Kremovská. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Máte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. A návrhol mestskému zastupiteľstvu hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila mestská rada na svojom rokovaní. Mestskému zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Je to žiadosť rímskokatolíckej cirkvi farnosť Petra Pavla Žarnovica. Pani prednostka, nech sa páči. Rímskokatolícka cirkev, farnosť svätého Petra a Pavla v Žarnovici, požiadala mesto o odkúpenie pozemku na ulici Slobody v Žarnovici, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľností pre katastrálne územie Žarnovica v liste vlastníctva číslo 1788 v registri C, parcel evidovaný na katastrálnej mape o výmere 61 metrov štvorcových. Na základe zámeru schváleného uznesením číslo 42
/2020, Mestské zastupiteľstvo a následne podľa uznesenia číslo 161/2020 sa vykonal predaj parciel, ktoré boli v roku 2020 geometrickým plánom identifikované ako parcela CKN číslo 65/5 nadobúdateľka pani Anna Pšenáková a parcela CKN číslo 68/6 nadobúdateľ Rímskokatolícka cirkev. Stanovisko správy majetku mesta k tejto žiadosti. Správa majetku mesta navrhuje žiadosti vyhovieť a predaj pozemku vykonať podľa ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmena e zákonu o majetku obcí, teda z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že ide o predaj pozemku, ktorý je využívaný ako zaužívaný prístup k nehnuteľnostiam. Kúpnu cenu za pozemok správa majetku mesta navrhuje stanoviť minimálne v cene, ktorá bola stanovená uznesením číslo 161 z roku 2020, zo dňa 16. decembra 2020 za predaj susedných parciel vo výške 17, minimálne vo výške 17 eur za meter štvorcový. Táto žiadosť bola aj predmetom rokovania na komisiách. Komisia výstavby investícia životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť a vyhovieť žiadosti. Komisia financií a správy majetku odporúča predaj pozemku vykonať teda podľa predmetného ustanovenia zákonu o majetku obcí z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý spočíva teda v tom, že ide o ten pozemok, ktorý je využívaný ako zaužívaný prístup k nehnuteľnostiam. Kúpnu cenu za pozemok komisia odporúča stanoviť vo výške 20 eur za meter štvorcový. Tak budem sa skúsiť, čo tam graficky vyjde, aby aj tí ostatní, ktorí tu sú, aby niekto chce k tomu vystúpiť, aby sme vedeli, o čom sa rozprávame. Teraz som. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozprávu, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní schváliť zastupiteľstvo v znení, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pôjdeme ďalej a to je ďalšia žiadosť, to je žiadosť pána Vincenca a pani Vincencovej. Nech sa páči, pán prednosť, máte slovo. Pán Pavel Vincenc s manželkou magistrou Katarínou Vincencovou požiadali mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica, ktorý sa nachádza na ulici Petra Jilemnického. Ide o nadzemnú elektrickú prípojku pre novostavbu rodinného domu, ktorá leží na pozemku parcela CKN číslo 1798/4 a je zapísaná v katastri nehnuteľností. Stanovisko správy majetku mesta k tejto žiadosti. Správa majetku mesta odporúča vyhovieť žiadosti pána Pavla Vincenca s manželkou magistrou Katarínou Vincencovou a mestské zastupiteľstvo schváliť zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta podľa predloženého geometrického plánu, to je podľa skutočného zamerenia nadzemnej elektrickej prípojky, zriadenej na pozemku parcela vo vlastníctve mesta Žarnovica. Jednorazovú odplatu za zaťaženie mestského pozemku správa majetku mesta navrhuje stanoviť v súlade s uznesením číslo 178/2018 zo dňa 12. septembra 2018, to je vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter elektrickej prípojky zriadenej na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Žiadosť bola aj prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán vzala na vedomie predĺžený geometrický plán a zároveň odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť, respektíve vyhovieť žiadosti o uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Komisia financií a správy majetku, komisia odporúča jednorazovú odplatu za zaťaženie mestského pozemku stanoviť v súlade s uznesením
teda vo výške 3 eur za každý je začatý bežný meter elektrickej prípojky zriadenej na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta, s tým, že všetky náklady spojené s zriadením vecného bremena a vkladom do katastra nehnuteľnosti budú znášať žiadatelia oprávnení z vecného bremena. Ďakujem pekne, pani Prednoské, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte nič do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré mestskému zastupiteľstvu odporúčilo aj mestská rada na svojom rokovaní v takom znení, ako máte predložený materiál. Poprosím, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je vidíme v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Miroslava Forgáča. Tento materiál taktiež predpoja pani prednostka. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Pán Miroslav Forgáč požiadal mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na mestskom pozemku, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica, je zapísaný na liste vlastníctva číslo 1788 ako parcel CKN číslo 2251/3 o zriadenie vecného bremena. Požiadal za účelom zabezpečenia dopravného napojenia a prístupu z miestnej cesty, ktorá sa nachádza na parcele CKN číslo 2330/1. Plánovaným garážam, ktoré majú byť umiestnené na pozemku parcela CKN číslo 2251/145 a 2251/151. Predpokladaný rozsah vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta je 197 m štvorcových. Pozemok bol predaný v roku 2006 za účelom výstavby 7 radových garáží. Na uvedené parcely má mesto Žarnovica zriadené predkupné právo do doby nadobudnutia právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia. Za účelom vybudovania prístupovej cesty ku plánovaným garážam bola v minulosti v roku 2014 so žiadateľom už uzavretá zmluva o nájme mestského pozemku a z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov pán Miroslav Forgáč k výstavbe garáži v tom období nepristúpil a zmluva o nájme pozemku bola ukončená na základe jeho žiadosti. Stanovisko správy majetku mesta k tejto žiadosti. Na základe rozhodnutia teda Mestskej rady správa majetku mesta navrhuje pozemok na vybudovanie a užívanie dopravného napojenia prístupovej cesty k plánovaným garážam žiadateľovi predať. Predmet predaja je potrebné oddeliť a identifikovať geometrickým plánom v smysle situácie umiestnenia stavby, ktorá je prílohou tejto žiadosti. Predaj pozemku správa majetku mesta navrhuje vykonať podľa ustanovenia paragrafu 9a odseku 8 písmena E zákonu majetku obci z dôvodu hodného osobitného zreteľa za kúpnu cenu, ktorá bude stanovená minimálne vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej za účelom predaja znaleckým posudkom. Správa majetku mesta ďalej navrhuje, aby súčasťou kúpnej zmluvy bolo aj zriadenie predkupného práva pre mesto Žarnovica na odkúpenie pozemku. Táto žiadosť bola aj prerokovaná v komisiách, opätovne komisia výstavby investície životného prostredia odporúča odpredať žiadateľovi časť mestského pozemku za účelom vybudovania a užívania dopravného napojenia prístupovej cesty k plánovaným garážam. Komisia financií správy majetku tá predaj pozemku odporúča tiež vykonať teda podľa predmetného ustanovenia zákonu o majetku obcí, teda podľa z dôvodu hodného osobitného zreteľa za kúpnu cenu, ktorá bude stanovaná minimálne vo výške všeobecnej hodnoty pozemku predaja znaleckým posudkom podľa osobitného predpisu. Komisia zároveň odporúča, aby teda súčasťou tej kúpnej zmluvy bolo aj zriadenie predkupného práva pre mesto Žarnovice na odkúpenie pozemku predmetu predaja za pôvodnú kúpnu cenu až do doby nadobudnutia právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu 7 radových garáží. Ďakujem pekne, pani prednostka, a otváram k tomuto bodu, respektíve tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, návrh? Ja možno doplním ešte ako žiadateľ. Neviem teraz, aby som, neviem, či to bol na minulom zastupiteľstve, ale v komisie sme mali, žiadateľ pôvodne žiadal zriadenie vecného bremena.
Trošku sme sa ako komisia nezvykneme odporúčať, ale priamo sme odporúčili my ako odpredaj, s ktorým sa stotožnila aj komisia financií. Ale neviem kedy, to som povedal, ale teraz, dobre. Teraz je prevod nehnuteľnosti. Áno. A nakoniec majetok mesta. Áno, ale... Ale že sa jedná o... O zriadenie, on si žiadal, ale potom to vlastne komunikovalo sa s tým, že bol aj... Tak, ak to niekomu rezonuje, že taký žiadateľ sme preberali, tak ako len to dávam na správnu mieru. Ja im proste, že ste to neodporučili, takže jedine priamy predaj, alebo niečo. Teda, áno, asi priamy predaj, preto mi dám vlastne nehnuteľnosti. Aha, dobre, dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči kolegyni, kolegovia, sme v bode žiadosti pána Forgáča, sme v rozprave. Máte nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila dneska na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť v takom znení. Poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, tak ako je to uvedené v texte, prvé uznesenie, ďakujem, nikto sa nezaujímavé proti, a druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezaujímavé nikto proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je žiadosť Speedway klubu Žarnovica. Tento materiál taktiež predkladá pani Prednoska. Pani Prednoska, nech sa páči. Ďakujem. Speedway klub Žarnovica požiadal mesto Žarnovica o možnosť ponechať sklad o rozmeroch 3x5 metra, ktorý je používa na uskladnenie vecí nevyhnutných pri organizácii tréningov a organizácii v mestskom športovom areáli v Žarnovici. Sklad je umiestnený v mestskom športovom areáli v priestore za depom. Stanovisko správy majetku mesta k tejto žiadosti je nasledovné. Žiadateľ nemá s mestom Žarnovica zmluvne upravený vzťah k pozemku, na ktorom má umiestnený sklad. Správa majetku navrhuje vzťah k zabratému pozemku, na ktorom má Speedway klub umiestnený sklad, zmluvne upraviť a predmetný pozemok, respektíve miesto na pozemku, prenechať Speedway klubu na dočasné užívanie formou výpožičky. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí komisie financií. Tá odporúča žiadosti Speedway klubu Žarnovica vyhovieť a formou výpožičky prenechať mu na dočasné užívanie pozemok, respektíve miesto o výmere 15 m štvorcových na pozemku, ktorý sa nachádza v mestskom športovom areáli za účelom umiestnenia skladu. Komisia súhlasí a dobu výpožičky určuje na dobu neurčitú s tým, že Speedway klub Žarnovica je povinný predmet výpožičky vypratať a vrátiť mestu v lehote do 30 dní, ak ho o vrátenie predmetu výpožičky mesto požiada. Dobre, je to tam aj v tej grafickej podobe. Dobre. Dobre. To by sme panorama tak, aby to bolo jasné. Dobre. Ďakujem pekne, otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, pripomienku, dovolte mi, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako Mestská rada odporúčila na svojom rokovaní schváliť aj zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme, že Mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je tu žiadosť športového klubu Revírske Pozámčie. Tento materiál taktiež predkladá pani Prednostka, nech sa páči. Športový klub Revírske Pozámčie požiadal mesto Žarnovica o výpožičku mestského pozemku, nachádzajúceho sa v katastrálnom území Revírske Pozámčie, konkrétne časti parcely CKN číslo 539 o predpokladanej výmere 2000 m štvorcových na voľnočasové aktivity športového zamerania členov ŠK Revírske Pozámčie a obyvateľov Revírskeho Pozámčia. Stanovisko oddelenia výstavby investícií životného prostredia k tejto žiadosti je nasledovné. Podľa platného územného plánu sú tieto pozemky určené ako plochy športu, rekreácia cestovného ruchu. V súlade s platným územným plánom je možné uvedenú plochu využívať na voľnočasové aktivity športového zamerania.
Stanovisko správy majetku mesta je, že v súčasnosti mesto Žarnovica predmetné časti parcel nepotrebuje naplnenie svojich úloh a navrhuje vyhovieť žiadosti EŠK Revišské Podzámčie. Správa majetku mesta navrhuje dobu výpožičky na dobu neurčitú s tým, že vypožičiavateľ bude povinný predmet výpožičky vrátiť v stave zodpovedajúco k riadnemu užívaniu v lehote do 30 dní, ak ho vrátenie mesto Žarnovica požiada. Táto žiadosť bola prerokovaná aj v komisiách. Komisia výstavby ako poradný orgán súhlasí s účelom využívania časti parciel CKN číslo 539, CKN číslo 7 a CKN číslo 8 v katastrálnom území Revišské Podzámčie, tak ako je uvedené v žiadosti. Komisia financie správy majetku odporúča taktiež prenechať na dočasné užívanie formou výpožičky na dobu neurčitú, s tým, že EŠK Revišské Podzámčie je povinné predmetný pozemok vrátiť mestu v lehote do 30 dní, ako o vrátenie mesto požiada. Ďakujem pekne, pani prednostka, za materiál. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto, tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz alebo pripomienku, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré odporúčala Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť v takom znení, ako je predložené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je už bod číslo 4. Pardon, 5, lebo to už máme záverečný účet mesta, áno, to máme všetky žiadosti. Dobre. Takže prejdeme k bodu číslo 5 a to je záverečný... 5, to je prečíslované kolegynky, takže ideme v poriadku. Takže je to bod číslo 5 a tento materiál vám predkladá ako prvý z toho súboru materiálov pani vedúca oddelenia ekonomického, pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Predkladáme vám návrh záverečný. Dobre. Takže kolegyne, kolegovia, najprv teda požiadam pani hlavnú kontrolorku o odborné stanovisko. Tam je chyba v číslovaní. Je tam chybička krásy, takže je to síce bod 4, ale bod 4 začína prvým podkladom a to je odborné stanovisko hlavnej kontrolorky. Nech sa páči pani inžinierka Balko a hlavná kontrolorka. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica na rok 2021. Podkladom bol zverejnený návrh záverečného účtu, ako aj ďalšie podklady účtovnej závierky. A zároveň podkladom boli aj návrhy na zmenu zverejneného návrhu záverečného účtu v pripomienkovacom procese. Preto som vlastne zahrnula aj tieto pripomienky, aby pre vás tento materiál mal väčšiu vypovedaciu hodnotu, keďže teda tam boli niektoré pripomienky aj z komisie financí zapracované. Východisko spracovania tvorilo jednak z pohľadu zákonnosti návrhu záverečného účtu, ďalej z pohľadu metodickej správnosti a teda čo sa týka tej zákonnosti, bol overený súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi, podľa ktorých je zostavený návrh záverečného účtu, ďalej dodržiavania informačnej povinnosti zo strany mesta, zo všetkých teda právnych predpisov, ktoré sa tieto informačné povinnosti vzťahujú a zároveň aj v dodržaní povinnosti mať teda spracovaný audit, ktorý však nie je spracovaný k dnešnému dňu ani k vyhotoveniu stanoviska. Jeho spracovanie bude na základe vykonaného auditu, ktorý je plánovaný 10. mája 2022, avšak v súlade so zákonom o účtovníctve
je účtovná jednotka povinná tento audit mať vykonaný k 31.12. nasledujúceho rozpočtového obdobia. Čo sa týka tej metodickej správnosti, overené boli teda údaje, či je tento návrh spracovaný v súlade s paragrafom 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Mesto usporiadalo svoje hospodárenie vrátane finančných vzťahov k zriadeným a založeným právnickým osobám aj k fyzickým osobám, ktorým poskytlo prostriedky zo svojho rozpočtu. Usporiadalo mesto svoje finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu a rozpočtu iných obcí. Čo sa týka rozpočtového hospodárenia, finančné hospodárenie mesta sa riadilo rozpočtom schváleným uznesením číslo 170 z roku 2020 zo 16.12.2020. V priebehu rozpočtového roka bolo vykonaných 14 rozpočtových opatrení, z ktorých 5 bolo vykonaných primátorom mesta na základe, teda v súlade s všeobecne záväzným nariadením o rozpočtových pravidlách mesta Žarnovica. 9 rozpočtových opatrení bolo prijatých uznesením mestského zastupiteľstva. Mesto hospodárilo s prebytkom bežného rozpočtu vo výške 681 860,65 € Kapitálový rozpočet dosiahol schodok vo výške 524 701,80 €. Súčasťou rozpočtu sú aj finančné operácie a tieto dosiahli prebytok 520 777,49 €. Výsledok finančného hospodárenia mesta v roku 2021 je prebytok vo výške 677 936,34 €. Výsledkom rozpočtu hospodárenia za rok 2021 je teda prebytok 157 158,85 €. Čo sa týka účtovného výsledku hospodárenia, ten dosiahol kladný hospodársky výsledok vo výške 181 617,50 €, pričom výsledok podnikateľskej činnosti dosiahol stratu vo výške 854 001 €. Mesto vlastne podnikateľskú činnosť vykonáva v malom rozsahu, sú to vlastne výdavky na spojené s vyhlasovaním v mestskom rozhlase a s činnosťou knižnice. Tieto vlastne s vydávaním časopisu, vydávaním periodika, ktoré teda mesto vydáva. Mesto prehodnotilo v súlade s príslušným ustanovením zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy výkon svojej podnikateľskej činnosti a na základe ustanovenia paragrafu 18 odstavec 2 citovaného predpisu svoju podnikateľskú činnosť k 31.12.2021 aj ukončilo. Čo sa týka výdavkov rozpočtového hospodárenia, to som už spomínala, že dosiahli ten prebytok 157 158,85 €. Mesto vylúčilo z prebytku finančné prostriedky, ktoré je možné použiť v nasledujúcom rozpočtovom roku a účelovo určené finančné prostriedky. Ďalej, čo sa týka plnenia rozpočtu príjmov, daňové príjmy mesta boli naplnené na 101,95 %. Po finančnom vyjadrení to tvorilo 2 424 879,16 €. Nedaňové príjmy boli naplnené na 118 %, a teda tvoria ich príjmy z vlastníctva, administratívne poplatky a platby, iné nedaňové príjmy a zároveň sú to príjmy z podnikateľskej činnosti. Čo sa týka grantov a transferov, tieto boli prijaté ako dotačné prostriedky a príjmy získané v rámci sektora verejnej správy dosiahli príjem 1 537 486,63 €. Bežné príjmy rozpočtových organizácií boli prijaté oproti upravenému rozpočtu na 91,04 %. Bežný príjem rozpočtových organizácií ovplyvňovali v roku 2021
mimoriadna situácia a teda prijaté pandemické opatrenia pri uzatváraní škôl a školských zariadení. Čo sa týka plnenia kapitálového rozpočtu, ten bol naplnený vo výške 82,60 a tvorili ho príjmy z predaja pozemku na základe uznesenia mestského zastupiteľstva a transfery na projekty inovatívneho vzdelávania, projekt CIS a obnovu Horného Kaštieľa. Čo sa týka výdavkovej časti rozpočtu, výdavky sú usporiadané v hodnotení programového rozpočtu. Táto časť obsahuje návrhu záverečného účtu, obsahuje rozsiahlú textovú časť aj tabuľkovú časť s komentárom. Čerpanie rozpočtu bežných výdavkov mesta a rozpočtových organizácií spolu dosiahlo 89,98%, z čoho výdavky mesta 49,81% a 50,19% sú výdavky rozpočtových organizácií. Bežné výdavky mesta dosiahli čerpanie 88,39%. Sú usporiadané podľa jednotlivých programov a rovnako obsahujú dostatočnú textovú aj tabuľkovú časť, ktorej sú jednotlivé výdavky odôvodnené a zrekapitulované. Pristavím sa v programe 08 Školstvo a mládež, v ktorom boli vlastne poskytované dotácie kultúrnym a spoločenským a športovým organizáciám v roku 2021. Poprosím vás o opravu v prvej tabuľke na strane 10. V riadku roku 2021 mám chybu. V prvom stĺpci sociálne výdavky boli 1500 eur a v stĺpci cirkev boli výdavky 300 eur. Súčet teda korešponduje s textovou časťou môjho stanoviska a aj s nasledujúcou tabuľkou, za chybu sa teda ospravedlňujem. Čiže celkové dotácie použité, ktoré boli v minulom roku činili sumu 42 820, to je suma po vyúčtovaní a vysporiadaní dotácií. Toľko k programovému rozpočtu. Bežné výdavky rozpočtových organizácií boli naplnené na 91,61% a máte teda k tomu jednoduchú tabuľku na strane 12, rozsiahla časť 1 návrhu záverečného účtu. Čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov bolo naplnené na 84,78%. Výdavky boli smerované na projektovú dokumentáciu Florian, projektovú dokumentáciu odstavnej plochy Revické podzámčie a parkovisko CIS, realizáciu stavby parkoviska CIS, realizáciu stavby chodníka pri CIS. Na územný plán, oplotenie cintorína v Revickom podzámčí, nákup autobusových zastávok na verejné osvetlenie, na správu mestského športového areálu, kde bola teda vynaložená suma 64 978,29 €, podprogram obnovu Horného Kaštíla a podprogram Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, kde na všetky tieto aktivity projektu boli v minulom roku vynaložené prostriedky vo výške 663 786,27 €. Čerpanie kapitálových výdavkov rozpočtových organizácií bolo oproti upravenému rozpočtu na 92,34% a výdavky boli vynaložené na interiérové vybavenie projektov inovatívneho vzdelávania. Na základnej umeleckej škole to bolo 4289 € na zariadenie vybavenie a na školské stravovanie vo výške nákup teda prevádzkových strojov a zariadení školskej jedálni 5041,61 €. Čo sa týka finančných operácií, tie boli príjmové finančné operácie zapojené vo výške 775 005 €. Ďalej, analýza výdavkov finančných operácií, tie boli v podprograme podporná činnosť, v podprograme bývanie a školské stravovanie.
Čo sa týka ostatných údajov, v súvahe je evidovaný dlhodobý majetok vo výške 2 758 132 eur, z čoho sú podiely dcérskej spoločnosti 1 489 864 eur. Ďalej pohľadávky v celkovej výške 205 310,58 eur. Krátkodobé záväzky sú vykázané vo výške 399 373,49 eur. Podnikateľskú činnosť, už som spomínala, že mesto vlastne prehodnotilo jej vykonávanie a ukončilo ju v minulom roku kvôli dosiahnutej strate. Prehľad dotácií poskytnutých bolo celkom 45 050 eur, a po vyúčtovaní teda použitie bolo 42 820 eur. Čo sa týka stavu a vývoja dlhu, tak ako aj hlavný kontrolór, tak aj mesto je povinné v priebehu rozpočtového roka sledovať tieto skutočnosti. Konštatujem ja rovnako ako kolegyňa v návrhu záverečného účtu, že mesto plnilo svoje povinnosti vlastne z týchto ustanovení zákona o rozpočtových pravidlách a k 31.3.2022 prvé kritérium bolo vo výške 8,73% a druhé kritérium dlhovej služby bolo 5,56%. Čo sa týka teda záverom konštatujem, že návrh záverečného účtu mesta Žarnovice na rok 21 po jeho úprave je bol teda vypracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy aj s ostatnými predpismi, ktoré sa k nemu vzťahujú. Konečný zostatok, tak mesto usporiadalo výsledok rozpočtového hospodárenia vo výške 676 934 eur, odpočítal, teda vylúčilo finančné prostriedky vo výške 243 281,55 eur, rozpočtové hospodárenie dosiahlo 157 158,85 eur, konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadaní finančnej hotovosti vo výške 432 654,79 eur je navrhovaný na prerozdelenie do rezervného fondu, do fondu finančných prostriedkov minulých rokov a na zapojenie do rozpočtu roku 2022. O použití tohto zostatku rozhodne mestské zastupiteľstvo pri prerokovaní tohto záverečného účtu. Takže toľko odo mňa. Všetko, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, k tomuto materiálu, ktorý predložila pani hlavná kontrolórka, otváram rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte nikto žiaden dotaz alebo pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomé odborné stanovisko. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je samotný záverečný účet. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického, pani inžinierka Budinská. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Návrh záverečného účtu mesta Žarnovice za rok 2021 predkladá mesto na rokovanie mestského zastupiteľstva na základe paragrafu 16 zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a je spracovaný v súlade s uvedeným zákonom. Predložený materiál predstavuje súhrný dokument o výsledkoch rozpočtového hospodárenia mesta. Obsahuje údaje o stave bankových účtov mesta, údaje z účtovného hospodárenia mesta, z výkazníctva mesta vrátane zriadených rozpočtových organizácií a finančné usporiadanie vzťahov mesta s účtovnými jednotkami, od ktorých mesto prijalo finančné prostriedky do svojho rozpočtu a tiež, ktorým boli poskytnuté finančné prostriedky z rozpočtu mesta.
Poviem to len tak skrátene, aby som sa neopakovala, nakoľko pani hlavná kontrolorka v svojom stanovisku povedala, si myslím, že dosť podrobne. Podstatou je vyčíslenie prebytku a schodku rozpočtového hospodárenia za rok 2021. Všetky ostatné, čo povedala pani kontrolorka, obsahuje záverečný účet v podrobných tabulkách a v textovej časti. Prebytok rozpočtového hospodárenia je teda vyčíslený príjmami a výdavkami rozpočtu mesta podľa paragrafu 10, odsek 3 písmena A a B zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v znení neskorších predpisov. Je rozdiel medzi bežnými príjmami a bežnými výdavkami a kapitálovými príjmami a kapitálovými výdavkami. Tento výsledok je prebytok vo výške 157 158 eur a 85 centov. Celkový prebytok vrátane finančných operácií je výsledok 677 936 eur a 34 centov. O rozdelení prebytku hlasuje mestské zastupiteľstvo. V rámci pripomienkového konania, keďže v návrhu, zverejnenom návrhu som počítala prebytok 10%, ktorý je povinný na tvorbu rezervného fondu z výšky výsledku hospodárenia po vylúčení finančných prostriedkov z celkového zo 432 654,79. V rámci pripomienkového konania som dala pripomienku opraviť vyčíslenie prebytku rozpočtového hospodárenia v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách, tak ako je na strane 53 a aj v dôvodovej správe a na strane 53 v materiáli, ktorý ste dostali, je vyčíslený prebytok na tvorbu rezervného fondu vo výške 74 563,27 eur a mesto je povinné tvoriť rezervný fond vo výške minimálne 7456 eur a 33 centov. Zostatok finančných operácií v sume 520 777 eur a 49 centov bol upravený o vylúčené finančné prostriedky, tak ako je uvedené v materiáli. Nevyčerpané účelové prostriedky v príjmových finančných operáciách poskytnuté v predchádzajúcom rozpočtovom roku zo štátneho rozpočtu a na základe osobitných predpisov podľa paragrafu 16.6 zákona o rozpočtových pravidlách vo výške 153 008 eur a 2 centy boli použité vo výške 151 008 eur a 2 centy na krytie bežných a kapitálových výdavkov. Zostatok finančných operácií, vylúčené finančné prostriedky sú v sume 9677 eur a 95 centov. Celý podrobný rozpis, ktoré tieto sumy obsahujú, sú na strane 52 predloženého materiálu. Čiže záverom konštatujeme, že vzhľadom na výšku prebytku bežného rozpočtu po vylúčení účelových prostriedkov je potrebné tieto finančné prostriedky previesť do rezervného fondu minulých rokov. Tvorbu rezervného fondu navrhujeme, čiže tých povinný rezervný vo výške 10% v sume 7456 eur a 33 centov, finančné prostriedky vo výške 273 528 eur a 46 centov navrhujeme previesť do fondu minulých rokov a vo výške 151 670 eur navrhujeme zapojiť do rozpočtu na rok 2022 na úhradu neuhradených záväzkov k 31.12.2021. Vylúčené finančné prostriedky podľa paragrafu 16 odsek 6 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy budú zaradené alebo na základe osobitného predpisu budú zapojené do rozpočtu roku 2022. Čo sa týka zapojenia neuhradených záväzkov vo výške 151 670 eur, je splnená podmienka, že my môžeme neuhradené záväzky
zapojiť do výšky, maximálne do výšky prebytku bežného rozpočtu, a to je podľa hospodárenia, výsledku hospodárenia za rok 2021 mesta Žarnovica suma 681 860 eur a 65 centov, čiže táto podmienka je splnená. Myslím, že nie je asi potrebné to viac rozoberať. Ďakujem. Dobre. Pani Vedúca, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec, považujem, nech sa páči. Pani Vedúca, ďakujem. Pani Vedúca, chcem sa spýtať, hovoríte, že tých 7456 eur sa dáva do rezervného fondu. My teraz máme nejakú informáciu, koľko je v tom rezervnom fonde peňazí celkovo? V záverečný účet tento materiál obsahuje tvorbu a je aj, pozriem, že kde je to. Ostalo tam niečo z minulých rokov, áno? Co tomu správne? Jasné. Je tam zostatok vyčíslený, je v tomto materiáli priamo. V tom hrubom materiáli to je. Na strane 54 je tvorba a použitie peňažných a finančných fondov mesta Žarnovica. Mesto Žarnovica má rezervný fond, to je ten, kde je ten, tých povinných 10%. Zostatok k 31.12.2021 je to suma 39 700 eur a 91 centov, čiže k týmto prostriedkom pribudne tých 7400. Potom je fond finančných prostriedkov predchádzajúcich rokov, peňažný fond. A zostatok k 31.12.2021 je suma 231 298 eur a 56 centov. K týmto finančným prostriedkom vyjde na základe toho prerozdelenia navrhovaného pribudne suma 273 528,46. A ešte má bytový fond rozvoja bývania, peňažný fond mesta. To sú účelové prostriedky, ktoré sa môžu použiť len na základe teda predpisu, ktoré sú z rozvoja bývania. Na strane 55 je presný popis, že tento fond sa vytvára v zmysle zákona číslo 182 z roku 93. Obec prostriedky z predaja bytov, nebytových priestorov, domov alebo ich časti pozemkov zastávaných domom, ako aj z prilahlých pozemkov, môže použiť len na obnovu a rozvoj bytového fondu a výstavbu a obnovu infraštruktúry obce. V roku 2021 sa stav prostriedkov peňažného fondu nezmenil a na bankovom účte fondu je stav k 31.12. v sume 11 079,35 €. A ďalší peňažný fond je sociálny fond, tak ako je uvedené v materiáli. Okrem teda fondu rozvoja bývania, čo je samostatným fondu opravy z bytových domov, čo je samostatným. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme ešte budú rozpráva. Nech sa páči. Ja by som chcel ešte pokračovať. Chcem sa spýtať, ten rezervný fond v podstate je účelovo viazaný alebo nejaké na niečo? Aký spôsob sa môže použiť ten rezervný fond? Rezervný fond? Tie finančné prostriedky z toho rezervného fondu, akým spôsobom je možné použiť, či sú účelovo viazané na niečo, sú určené na niečo, alebo akým spôsobom sa môžu použiť. Rezervný fond, aj fond z ostatkov minulých rokov, sú peňažné fondy, do ktorých sa prevádzajú prebytky hospodárenia mesta z predchádzajúceho účtovného obdobia. Môže sa použiť len na základe rozhodnutia mestského zastupiteľstva, tak ako sa to uvádza v každom rozpočtovom opatrení, preto ich schvaľujete tieto použitia vy, lebo len na základe uznesenia mestského zastupiteľstva a je možné ho použiť len na kapitálové výdavky a vo výnimočných prípadoch sa môže použiť aj na čerpanie bežných výdavkov, pokiaľ je havarijný stav, respektíve nejaká nepriaznivá situácia, tak ako je uvedené v zákone o rozpočtových pravidlách. Takže nie je možné, keď sa my zastupiteľstvo dohodneme, že ho použijeme treba na škodu, alebo teda bude nejaké menej peniaze na škodu, chceme. My sa uznesieme, že my sme chceli z tohto rezervného fondu niečo poslať na škodu, neviem to takto spraviť. Čo sa týka dotácií, až myslíte tieto dotácie, čo prerozdeľujú jednotlivé komisie, tak dotácie v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách, keď si pozriete zákona, ako sú výdavky mesta,
tak je financovanie mesta, čo predovšetkým mesto financuje, čo musí, a potom v ďalšom odseku je, čo obec môže, respektíve mesto. A tieto prostriedky, ktoré mesto môže, čo sa týka poskytnutých dotácií, môže len na základe toho, že mu to dovoluje finančná situácia mesta, a ich môže, teda nemusí, môže, musí v prvom rade plniť účel, na ktoré je mesto zriadené. Dobre. A nemôže ich teda financovať z rezervného fondu v žiadnom prípade, ani keby vykrývalo, ako v roku 2021 sa dal použiť rezervný fond aj na financovanie bežných výdavkov v rámci pandémie COVID-19. Toto už padlo. V roku 2021 sa dá použiť na bežné výdavky len tak, ako je navrhované v rozdelení prebytku na úhradu neuhradených záväzkov, na bežné výdavky neuhradené záväzky 31.12. Tie, ktoré hospodársky patria do roku 2021, čiže sú to faktúry, ktoré prišli, alebo záväzky, ktoré prišli v januári, ale je tam iba časový nesúlad, že oni by sa boli uhradili k 31.12, len tým, že chodia tie doby účtovania energie, dobiehajú v januári. Áno, len kvôli tomu je táto výnimka na bežné výdavky. Takže zvyšok vlastne tých peňazí, hovorím tých teraz 7456 eur, pôjde do rezervného fondu a zvyšok bude použitý na tieto veci, hej? Čiže na to, čo niečo sa bude doplácať, čo ešte nebolo dané do rozpočtu. To je tých 150 tisíc, čo je navrhované tu v záverečnom účte, tak to sú presne vyčíslené zostatky hlavnej knihy podľa účtu 321 dodávateľia, sú tam mzdové prostriedky, odvody na finančnú správu predávkovej dane, sú to odvody do zdravotnej a sociálnej poisťovne za zamestnancov, proste to, čo sa hospodársky týka roku 2021 po vylúčení záväzkov z bytových domov, na ktoré máme predávky. Ďakujem. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ja sme ešte v rozprave k tomuto bodu záverečný účet. Pokiaľ nemá nikto nič už do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. A nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť v takom znení, kde že mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2021 podľa prílohy. Poprosím vás, hlasujeme za toto uznesenie. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je tak ďalšiemu uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje usporené rozpočtové hospodárenie mesta a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov za rok 2021 nasledovne, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. A ešte máme posledné uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica za rok 2021 bez výhrad. Poprosím vás. Čože? Prepáčte, ale si bol uvidený? Prvé dve si hlasoval, hej? Toto posledne si nehlasoval? Toto posledne nehlasoval. Ani jedno? Prosím vás, tak... Tak aspoň povieš si, že odchádzajte, kto to má sledovať. Dobre, takže tieto prvé dve nehlasoval. Tak, dobre. To som dokonca nehlasoval. Tak. Dobre. Zjavíme. Dobre. Ďakujem. A prejdeme k poslednému usneseniu, to je na tej poslednej strane, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica 2021 bez výhrad. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, prejdeme k ďalšiemu bodu rokovania, a to je všeobecne záväzné bod číslo 6, teda v tomto prípade po prečíslovaní o poskytovaní sociálnych služieb. Tento materiál to predkladá pani prednostka. Pani prednostka, nech sa páči, máte slovo. Dôvodom na prípravu nového všeobecne záväzného nariadenia v oblasti sociálnych služieb je viacero noviel zákona číslo 448/2008 o sociálnych službách. Doterajšie VZN číslo 1/2017 a jeho doplnok číslo 1
AVZN číslo 5/2009 o poskytovaní prepravnej služby občanom sťažovalo orientáciu pri získavaní informácií v oblasti poskytovania sociálnych služieb v meste Žarnovica. Taktiež VZN obsahovalo viacero neaktuálnych ustanovení, keďže v značnej miere kopírovalo zákon, ktorý sa už zmenil. Preto v návrhu VZN číslo 2/2022 sú zapracované všetky sociálne služby, ktoré mesto Žarnovica poskytuje a je tam aj doplnená terénna sociálna služba krízovej intervencie. Návrh VZN bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na elektronickej tabuli od 8. apríla 2022. Fyzické aj právnické osoby mohli v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona 369/1990 do obecného zriadení uplatniť 10-dňové lehoty svoje pripomienky. Pripomienky k tomuto návrhu o poskytovaní sociálnych služieb neboli podané žiadne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Kto má nejaký dotaz, nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila v takomto znení prijať mestskému zastupiteľstvu. Hlasujeme teda o návrh na uznesenie, tak ako máte v texte, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7 a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku muzea žiaka. Tento materiál predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca. Predkladáme návrh VZN číslo 3 z roku 2022 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2022. Som to tak zjednodušene povedala, lebo všetko je popísané v dôvodovej správe. Týmto návrhom VZN číslo 3 z roku 2022 spájame len platné VZN číslo 7 z roku 2021 a doplnok číslo 1 ku všeobecne záväznému nariadeniu číslo 7 z roku 2021 do jedného prehľadného dokumentu. Doplnkom sme vlastne upravili to v zmysle platného zákona, že vo VZN môžeme mať len tie rozpočtové organizácie, ktorých je mesto zriadovateľom a vypustili sme všetko z predchádzajúceho platného VZN, čiže zo 7/2021 sme doplnkom vypustili všetky ustanovenia, ktoré sa týkali neštátneho, respektíve cirkevného zriadovateľa, ktorému poskytujeme podľa novej legislatívy finančné prostriedky na základe zmluvy. Návrhom týmto VZN zároveň opravujeme, respektíve meníme, v prílohe číslo 1 k VZN, kde kategória v tabulke kategórii škôla školských zariadení výšku finančných prostriedkov na potenciálneho strávnika v sume 126,92 eur. A je to len kvôli tomu, keďže celé VZN sa týka rozpočtových organizácií, ktorých je mesto zriadovateľom a v predchádzajúcej prílohe sme mali započítané aj deti cirkevnej základnej školy, keďže zariadenie školská jedáleň pri základnej škole Fraňa Krála fungovala. Pozerali sme sa z pohľadu legislatívy na to, ako na jedno zariadenie pre základnú školu Fraňa Krála, pre špeciálnu základnú školu a cirkevnú základnú školu, keďže sa tam strávajú všetci títo strávnici spoločne. Tým, že neštátne zariadenia, ktorých mesto nie je zriadovateľom, tým sa poskytujú finančné prostriedky už na základe zmluvy, ktoré sme schvaľovali v januári, myslím, na zastupiteľstve, tak tým pádom sme upravovali doplnkom VZN a nebola upravená ešte táto príloha, aby sme naplnili to, že vo VZN sa týka len stavu, čo je vykázané za zariadenie základná škola Fraňa Krála, kde vykazuje potenciálnych strávnikov svojej školy počet potenciálnych strávnikov plus špeciálna základná škola, čiže bez strávnikov
cirkevnej základnej školy. K tomuto návrhu nebolo v lehote doručené na doručenie pripomienok, nebola doručená žiadna pripomienka a komisia financií a správy majetku odporúčila predložiť materiál mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Čirko. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Nemá tu nikto nič k tomu. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení tak, ako je uvedené v texte. Toto uznesenie odporúčila mestská rada schváliť mestskému zastupiteľstvu. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A ďalší bod je bod číslo 8. A to je... Dobre? Dobre. Bod číslo 8. Všeobecno záväzne nariadenie číslo 4 je určenie výšky príspevkov na čiastočnú úhradu v školách a školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického. Pani inžinierka, máte slovo. Ďakujem. Predkladáme vám návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 4 z roku 2022 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Návrhom tohto VZN číslo 4 sa navrhujú nasledovné zmeny v článku 5 Centrum voľného času. Výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených činnosťou Centra voľného času v Žarnovici, a to za záujmový útvar pre deti a mládež vo veku od 5 do 15 rokov zo sumy 2,50 na sumu 3 eurá. Mesto Žarnovica ako zriadovateľ Centra voľného času po konzultácii, teda aj požiadavke pani štatutárneho zástupcu, pani riaditeľky Centra voľného času, mení výšku finančného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojenú s činnosťou CVČ za záujmový útvar pre deti a mládež v súlade s uvedenými legislatívnymi predpismi z dôvodu nízkeho mesačného príspevku, z dôvodu zvýšenia nákladov na prevádzku a z dôvodu výpadku príjmov. Ďalej sú navrhované zmeny v článku 6 školské jedálne. Mesto Žarnovica určuje výšku príspevku na čiastočnú úhradu nákladov podľa odseku 1 ako konečnú platbu zákonného zástupcu za školské stravovanie dieťaťa alebo žiaka nasledovne. V bode 3.1 v písmene D sa výška úhrady režijných nákladov pre zamestnanca školy z pôvodnej sumy euro 50 mení na návrhom mení na 2,59. V písmene E za obed pre inú fyzickú osobu 3 eurá sa mení na sumu 4 eurá a paušálny mesačný príspevok v písmene H pre žiaka základnej školy na režijné náklady z 3 eur na 4 eurá. Čiže vo všetkých týchto položkách je navrhované zvýšenie o 1 euro. Takisto sa to deje aj v školskej jedálni pri materskej škole, čiže v bode 3.2. Mení sa v písmene E výška úhrady režijných nákladov pre zamestnanca školy zo sumy euro 59 na sumu 2,59 a v písmene F paušálny mesačný príspevok pre dieťa materskej školy na režijné náklady z 2 eur sa mení paušálny príspevok pre dieťa materskej školy na režijné náklady 4 eur. Vo všetkých položkách, ste to postrehli, bolo zvýšenie 1 euro. Tu pri réžiách na materskej školy je to zvýšenie o 2 eurá. Je to urobené prepočtom a
z toho dôvodu 2 eurá pri materskej škole, že sa menila metodika účtovania, rozúčtovania nákladov na energie medzi v jednom zariadení, ale medzi materskú školu a školskú jedáleň. Nakoľko energie boli do teraz rozúčtovávané len na materskú školu a neboli rozúčtovávané na školskú jedáleň. Čiže tým pádom je urobený ten skok. Kvôli tomu nenavyšťuje sa školné materskej škôlke, ale režie za školskú jedáleň. Mesto Žarnovica ako zriadovateľ základnej školy a materskej školy po konzultácii s ich zástupcami, riaditeľky zariadení a vedúce školských jedálni, s nimi sme konzultovali, prepočítavali, mení výšku finančného mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov, výška úhrady režijných nákladov pre zamestnanca školy za obed pre inú fyzickú osobu, paušálny mesačný príspevok pre žiaka základnej školy na režijné náklady a paušálny mesačný príspevok pre dieťa materskej školy na režijné náklady z dôvodu nízkeho mesačného príspevku a z dôvodu zvýšenia nákladov na prevádzku. Ešte čo je podstatné, že v tomto BZN bolo do materiálu doplnené odôvodnenie, lebo neviem, či ste si všimli, že navrhované BZN je navrhovaná účinnosť tohto BZN s využitím paragrafu 6 odsek 8 zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a navrhuje sa na dobu účinnosť dňom 1. mája 2022 a je to odôvodnenie také, teda v odôvodnenom prípade toto môžeme urobiť a odôvodnenie je teda vplyv inflácie na rast cien na začiatku roku 2020, respektíve za rok 2021 bola inflácia v porovnaní s rokom 23,2% a v apríli 2022 je už inflácia 10,2%, čiže náklady na energie nám rastú a tým pádom nám vychádza potom aj tá tabuľka, ktorú vždy už na každom stretnutí, že mesto nad rámec, teda čo prerozdelenia podielovej dane zo 40%, mesto financuje nad rámec nehoráznu čiastku zariadenie školského stravovania a prakticky celý rozpočet školskej jedálne materskej školy a bolo to len tým, že mesto vlastne ťahalo všetky tieto výdavky, čo je nevyhnutné. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto z vás nemá nič, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré v takomto znení odporúčila aj Mestská rada zastupiteľstva na dnešné zastupiteľstvo schváliť. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 9. A to je zmena rozpočtu rozpočtového opatrenia číslo 3. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca ekonomické oddelenia, inžinierka Budinská. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Predkladáme vám návrh na zmenu rozpočtu rozpočtové opatrenie číslo 3 z roku 2022. Chcem vám povedať, že návrh rozpočtového opatrenia bol zverejnený od 11. apríla. A k nemu bola prijatá jedna pripomienka, ktorá, aby sme hneď vedeli, v zákonnej lehote teda počas pripomienkovacieho obdobia, a to v podprograme 15.1, ospravedlňujem sa za chybu, v podprograme 15.1 na, aby už keď budem hovoriť ďalej, aby sme už vedeli, mala som v kapitálových výdavkoch obstarávanie kapitálových aktív prípojka sumu 1000 eur. Má tam byť suma 2500.
Čiže 1500 a tých 1500 som odpočítala v podprograme 9.1 správa mestského športového areálu. Čiže správa mestského športového areálu je 81 830 a v 15.01 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti suma 2500. Spravujem sa. Ostatné budem hovoriť postupne, ako pôjdeme, len toto je vlastne v tom materiáli, ktorý vám bol poslaný. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť finančný rozpočet mesta Žarnovica na rok 2022 následovne. V bežných príjmoch navrhujeme navýšenie 5000 eur, respektíve zapojenie 5000 eur a je to z dôvodu založenia transparentného bankového účtu na pomoc Ukrajine, čiže cudzie prostriedky. Takisto sú zapojené aj vo výdavkovej časti mesta, a to v podprograme 12.6, terénne sociálne služby a práca s komunitami a sú účelové na tovary a služby pomoc Ukrajine. V bežných príjmoch rozpočtových organizácií sa navrhuje zvýšenie o predpokladaný zvýšený príjem z návrhu VZN číslo 4 2022, tu mám preklep, o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov škola a školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach, a to príjmy CVČ navýšenie o 800 eur, zároveň aj použitie na krytie výdavku bežného rozpočtu v podprograme 8.4 zariadenia pre záujmové vzdelávanie 800 eur. Príjmy materskej školy vo výške 5760 eur, použitie v podprograme 8.6 školské stravovanie a zároveň vlastne mení sa iba zdroj financovania, zároveň sa tieto prostriedky presúvajú do bežného rozpočtu mesta a rozpočet školskej jedálne pri materskej škole sa touto zmenou nemení. Príjmy základnej školy 8800 eur, zároveň použitie na krytie bežných výdavkov rozpočtu v podprograme 8.6, školské stravovanie v sume 8800 eur. Zároveň sa ponižuje rozpočet o finančné prostriedky vo výške 8350, ktoré sa presúvajú v sume 1900 eur do podprogramu 8.4, zariadenia pre záujmové vzdelávanie, školský klub detí pri základnej škole Fráňa Krála, a vo výške 6450 eur sa presúva na krytie bežných výdavkov do rozpočtu mesta. Ďalšou zmenou je v zmysle návrhu VZN číslo 3 z roku 2022 a je to presun finančných prostriedkov 18477 eur. Navyšujú sa príjmy školskej jedálne, nakoľko my sa musíme pozerať, nemení to výšku rozpočtu školskej jedálne stravovacieho zariadenia pri základnej škole Fráňa Krála. Ide len o zmenu, ktorá je vyvolaná legislatívnou zmenou na financovanie školských zariadení, čiže dostane ich školská jedáleň síce od mesta, lebo sme si to tak dohodli v zmluve s biskupstvom Banská Bystrica na financovanie školskej jedálne cirkevnej základnej školy, ale musí sa základná škola pozerať, že dostala príjem od cirkevnej základnej školy. Musíme sa na ne takto pozerať, lebo keby sme išli fyzicky tok peniazy, tak ich mesto posiela biskupstvu, biskupstvo cirkevnej školy a cirkevná škola základnej. Aby sme vynechali tento oblúk celý, posiela ich mesto, tak sme si to dohodli aj v zmluve, že ich posielame priamo na účet základnej školy. Ale účtovne sa musíme na to pozerať, že celý ten prechod peňazí nastal tak. Čiže je výdavok mesta 18477 ako transfer poskytnutý cirkevnej škole na základe zmluvy. Zároveň sú tieto prostriedky príjmom našej základnej školy ako od cirkevnej základnej školy na stravovanie a zároveň aj základná škola Fráňa Krála školské stravovanie použije na úhradu prevádzkových nákladov našej školskej výdavky. Čiže výška rozpočtu sa nemení, len sa presúva zdroj financovania a
ten tok peňazí sa pokrýva tak, ako tie finančné operácie idú. Ďalej je všetky ostatné úpravy, ktoré sú podchytené v návrhu rozpočtovom opatrení, vyplývajú zo záverečného účtu za rok 2021 na prerozdelenie finančných prostriedkov, a to tým, že zapájajú sa vylúčené finančné prostriedky v celý program 11. Sú zapojené finančné prostriedky, sú to tie vylúčené predávky, z tých vylúčených prostriedkov predávky na energie bytových domov, čiže zapájame ich v príjmových finančných operáciách mesta a zároveň podľa jednotlivých bytových domov, ako sú navrhnuté, tu sa zapájajú k jednotlivým bytovým domom. Ďalej sa zapájajú prostriedky na základe teda záverečného účtu 151 670 eur na úhradu bežných výdavkov do rozpočtu mesta a do kapitálových výdavkov v výške 108 330 eur prostriedky fondu minulých rokov na dorozpočtovanie potrebných tak, ako sú v materiáli. Ešte chcem povedať, že v príjmových finančných operáciách sa zapája suma 5490 eur, sú to takisto tie vylúčené finančné prostriedky, ktoré zostali v záverečnom účte, keď si pozriete, ako nevyčerpané zábezpeky, a bolo to z dôvodu predaja pozemku, ktorého vklad do katastra nehnuteľnosti, bol to príjem v roku 2022 na základe zmluvy z predaja pozemku, ale keďže k 31.12.2021 nebol urobený vklad do katastra, lebo nebolo naplnené celé zmluvné plnenie, účtovne sa musíme pozerať, že máme prijatú akože zábezpeku z toho predaja pozemku, keďže už v februári, 24. februára, myslím, že bol vklad urobený do katastra nehnuteľnosti 2022, tak len preúčtovávame finančnú zábezpeku, prijatú vrátenú a prijatý príjem ako kapitálový príjem z predaja pozemku. Proces je ukončený, bol ukončený vklad do katastra. Čiže je to len kolobeh peňazí. Ďakujem pekne. Sme v tomto bode rozpočtové opatrenie, kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pán poslanec Valdo. Pardon. Ešte pán primátor, by som chcela povedať, že ešte prišla jedna pripomienka, prišla mi mailom jedna pripomienka, ale už po lehote na predkladanie, po pripomienkovaní, a tá pripomienka nebola zapracovaná do návrhu rozpočtu, bolo len podané vysvetlenie. Áno, dobre. Všetko? Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otvárnu správu, pán poslanec Valdo. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel opýtať, v podprograme 0808 dotácie športovým klubom a kultúrnym spoločenským inštitúciám. Všimol som si, že rekreačným a športovým službám bolo tam nejakým spôsobom zvýšené navýšenie, avšak v náboženských spoločenských službách tam nevidím žiadne navýšenie. Napriek tomu, že teda viackrát aj tu na zastupiteľstve oznelo, že komisie sú nejaké poradné orgány, ktoré keď sa na niečom uznesú, malo by sa to nejakým spôsobom brať do úvahy. A na komisii kultúry sme riešili teda aj túto oblasť, kde nám bolo v podstate možno prerozdeliť sumu 5000 eur pre všim 7 subjektov, ktoré si žiadali. Ale myslím si, že aj na základe tamtej diskusie, ktorá tam prebehla, boli tam štatutári organizácií, ktorí po naozaj veľmi takej dobrej dohode teda snažili sa škrtať z tých svojich pôvodných žiadostí, kde teda tá suma bola niekde okolo 19 800. Napokon sme tam na základe spoločných dohôd prišli niekde na sumu okolo 13,5 alebo 13 800 eur. A teda máme za to, teda ja určite, že som rozčarovaný, že sa to tu neobjavilo. Napriek tomu, že možno nebola podaná oficiálna pripomienka do samotného rozpočtového opatrenia, ale stále som vnímal tú informáciu, ktorá tu niekoľkokrát zaznieva, že komisie sú naozaj tie dôležité orgány, aj keď teda poradné, ale my sme teda tým samotným
občanom a teda štatutárov subjektov sa snažili aj vysvetliť, aká je situácia, všetko. Preto oni boli ochotní škrtať z tých svojich zástupu požiadaviek. To sa pýtam, že prečo tam sa neobjavila nejaká zvýšená suma. Teraz, ďakujem. Na, nech sa páči. Pardon, pani vedúca, chcete odpovedať kolegovi, hej? Nech sa páči. Ďakujem. Ja som písala dotyčnému pánovi poslancovi, ktorý reagoval, že som odpísala odpoveď dotyčnému pánovi poslancovi, ktorý poslal túto pripomienku už po dátume, po lehote na zákonnej na pripomienkovanie, kde som mu vysvetlila, že z akého dôvodu nebola navýšená táto suma. Rozpočtové opatrenie momentálne, ktoré je navrhované, je na základe momentálneho aktuálneho stavu, ktoré pokrýva potreby mesta. Zároveň rozpočet je živý dokument, je to finančný plán, ktorý môžeme upraviť kedykoľvek vyššie, ale aj nižšie. A musíme byť opatrní na základe toho, že sú navrhované také legislatívne zmeny a rast cien, že nemôže si to toto mesto momentálne dovoliť, že budeme proste pokrývame to, lebo kultúru nám robí, keď si pozriete aj návrh, teda už schválený záverečný účet a pozriete si funkčnú klasifikáciu, koľko vynakladá toto mesto na kultúru cez oddelenie kultúry a mládeže športu, že nám toto je len doplnková činnosť kultúry mesta, tieto zariadenia, ktoré sú tie občianske združenia a mesto môže poskytnúť týmto združeniam, môže finančné prostriedky, pokiaľ na to má. Ocitli sme sa v takej situácii, že momentálne riešime to, že 6. apríla nám bolo mailom oznámené, že vysúťažená firma, ktorá bol dodávateľ plynu, ukončila svoju činnosť, skrachovala. Momentálne prebieha súťaž na výber dodávateľa plynu a mám tu aj takú tabuľku k tomu, že už k dnešnému dňu za rok 2021 sme vynaložili na plyn sumu 10 176 eur. Hovorím len o dodávke plynu. Za celý rok. V roku 2022 sme od 1. januára do 5. apríla 2022 vynaložili sumu 9444 eur 70 centov. Čiže 92% už z rozpočtu, takmer 93% z rozpočtu roku 2021 skutočného. A sme len v apríli. Teraz máme predpokladanú hodnotu zákazky podľa obdržaných ponúk na sumu 48687 eur 26 centov. Platnosť ponuky, ktorá beží, trvá 15 minút do zazmluvnenia. Každých 15 minút sa cena plynu mení. My nemôžeme si dovoliť teraz momentálne hazardovať s tým, lebo nevieme, ako sa nám naplňa príjmy. Keď budeme vidieť, že sa nám naplňajú príjmy, tak bude možné dorozpočtovať. To som myslela tým, že je to živý dokument a nie je problém dorozpočtovať, pokiaľ je z čoho. Ale v prvom rade sa musíme pozerať na toto, že zvyšuje sa teda legislatívnou zmenou, bol doplnok z kolektívnej zmluvy, bolo zvyšovanie stravného, 3% miest zamestnancov. Teraz tu máme ďalší navrhovaný vládny dokument, daňový bonus. A pokiaľ schváli naša vláda daňový bonus v takom rozsahu, ako ho plánujú schváliť a teda čo navrhujú schváliť, tak tým pádom ide rapidne dole balík prerozdelenia financií podielových daní pre mesta a obce. Okrem toho teda, že nám išiel už z februárovej prognozy 39 tisíc. Pani vedúca, podstata tohto problému je ten, že vlastne, alebo tá, hej, že som to viedol správne, že momentálne, keďže tá pripomienka aj z tej komisii prišla, hej, tak my sme naviedli to, čo sme schopní naviesť momentálne z bežných výdavkov. Pretože až ste tu sa pýtali, tak sa navádzajú do rozpočtu peniaze, ktoré je možné naviesť z bežných výdavkov, ktoré sme z minulého roka sme si preniesli, sme si ponížili záverečný prebytok a naviedli sme ich na tzv. Depozitné účty a teraz si ich navádzame do rozpočtu.
Preto momentálne v tejto chvíli a respektíve vtedy, keď sa pripravilo toto rozpočtové opatrenie, boli sme schopní dať len do požiadaviek, kde bola komisia športu. To znamená, že komisia športu, keď už mala nejaké zasadnutie komisie a boli tam od nich tie návrhy na zapracovanie, tak my sme to jednoducho momentálne, to, čo bolo možné, tak sa dalo do športu. To, čo bolo možné, to je ten prebytok, čo sme si vedeli preniesť z minulých rokov a ušetrili sme bežné výdavky tento rok, lebo dotácie sú len z bežných, hej. Lebo ako náhle vám to skončí v normálnom prebytku, tak to sú už len investície. A vrátim sa k tomu, že toto, tento objem peňazí sme boli schopní dať, ale ja nehovorím, že to nemusí byť viacej. Teraz momentálne sa naviedlo a momentálne aj teraz sa bude postupovať tak, aj so žiadateľmi zo športových klubov, že budeme čiastkové zazmluvňovať tie financie a nebude sa hovoriť o tom, ja neviem, lebo je taká predstava, že aby v októbri a v novembri vedeli kluby alebo niekto, že koľko bude mať. No to nebude, lebo my nevieme zo dňa na deň, koľko nás bude stáť plyn a podobne. Takže teraz je tam balík navýšený, neviem, koľko to teraz celkové robí, ale rozpočtovým opatrením sa môže prerozdeliť tento balík aj teda do iných, lebo je už vlastne v bežných výdavkoch aj v dotačných zdrojoch. To znamená, že je toto možné, pokiaľ by to bolo, lebo my sme skutočne prišli len k tomu, že takáto suma je možná matematicky, aby sa naviedla do rozpočtu. To už je jedno, či to bude v takých alebo onakých, lebo pripomienka z komisie kultúry, respektíve ten návrh na nejaké dotácie, tam konkrétnejšia nebola. Ale teraz už administratívne nie je problém aj zobrať aj z tých športových a prerozdeliť a môžeme v druhom polroku, ako sa budú vyvíjať príjmy, lebo poviem príklad, ja neviem, my máme refundáciu, ktorú nám drží ministerstvo financií od novembra 100 000, refundáciu štrukturálnych fondov. Ale my to skutočne vieme teraz a v túto chvíľu, to znamená, že my musíme zabezpečiť tie zmluvné záväzky, ktoré máme a v primeranej miere v tomto čase môžeme aj tieto požiadavky. A prečo sa v prvom rade aj tá komisia športu, ktorá bola, pretože športové organizácie pracujú v režime. Oni skutočne pracujú v režime. My keď futbalistom dáme na jeseň peniaze, tak im sú úplne zbytočné, pretože nezačnú hrať, nezačnú kosiť, nebudú mať, ja neviem čo. To sú plochodrážnici. To sú ostatné kluby, ktoré sú režimové. Hej? Kolkár, ja neviem kde. Tak preto hovorím, že tam ako skutočne tie peniaze treba dať vtedy a včas. A tu sa o tom môžeme baviť, či to bude o týždeň neskôršie nejaké podujete, alebo o týždeň skôr. Hej? Toto je ten základný problém. Ale keď sa už vrátime k tomu, to čo hovorila aj pani vedúca, že zmysel dotácií, alebo respektíve účel dotácií zo zákona by nemal byť dávaný na prevádzkové náklady, to znamená, že dokonca by to mali byť fakt na nejaké podujatie. Ale vrátim sa k tomu, že tie peniaze týmto rozpočtovým opatrením, ktoré môžeme použiť na dotácie, ich síce dostaneme v tej položke, kde je dotácia športovým klubom, ale moje kompetencie tú položku môžem použiť, z tej položky môžem použiť, keď je nevyhnutné presunúť tie peniaze niekde inde. Ale hovorím, keď príde nedeľu večer, alebo keď mi to hovorila pani vedúca, že prišla tá pripomienka, že považujeme to zapracovať, tak zapracovať sa to dá tak, že niekde teda niekomu pridáte a niekde uberiete. Hej? A to bolo celé. Ale týmto rozpočtovým opatrením sa dostávajú dotačné peniaze do rozpočtu v tejto chvíli, keď sme schopní naviesť do rozpočtu toľkoto bežných výdavkov, čo sme si ušetrili, tie, ktoré sme si previedli minulý rok ako nesúlad výdavkov na bežné výdavky. To znamená, tie sme si previedli a z tohto ročného rozpočtu sme si jednoducho vypomohli s minuloročnými peniazmi. A po tomto sčítaní nám vyšiel takýto finančný objem. To znamená, že to, čo povedala pani vedúca, my nevieme teraz povedať, či to bude o mesiac nejako ináč, alebo nebude. Ale skutočne máme teraz tam možnosť dostať dotačné peniaze do rozpočtu a ja osobne tiež, keď som videl záznam komisie športu, tak ja keď som tam bol a sú tu niektorí poslanci, tak som povedal, že moja ambícia je do toho športu dať ešte viacej. Ale jednoducho, keď spočítate
veci, s ktorými sme vôbec nepočítali. Napríklad aj ako sa teraz bavíme, že nám vypovedal dodávku jeden dodávateľ energie a to bude nasledovať pravdepodobne na tovary a služby. Hej. To bude reťazová reakcia, hej, to inflácie. To znamená, že nám budú vypovedať tie služby a tie ceny budú iné. Takže ja v túto chvíľu vám neviem povedať, že koľko tá sa nám podarí celkové tých peňazí naviesť do rozpočtu. Takže až budete mať záujem chodiť na komisiu finančnú, keď sa budú robiť tie rozpočtové opatrenia na júnové zastupiteľstvo, tak kedykoľvek, ktokoľvek tam určite sa vás bude vítaný a nikto vám neodmietne, aby ste tam neprišli a priamo neprebrali aj s pani vedúcou, aké sú tie možnosti. A myslím si, že tie komisie aj pred... Nie je tu teda pani poslankyňa, čo je predsednička tej komisie, a nemyslím si, že by mala nejaký problém, keby tam ktokoľvek z vás, poslancov, sa nahlásil, že tam chce prísť a chce si niečo detailnejšie ozrejmiť. Takže preto som hovoril, že v prvom rade športové kluby, ktoré sú, hej, v nejakom režime, tak tam sa tie peniaze dali, ale oni sú už budú teda navedené pri schválení tohto rozpočtu ako dotačné, to znamená bežné výdavky, z ktorých sa môžu používať na jednotlivé tie odvetvia, teda eventuálne aj kultúry, pretože niekto tam hovoril, že proste nepočítal sa s takými výdavkami alebo s takými výdavkami. Rozumiem tomu, ale tá situácia je taká, ako povedala pani vedúca. Jednoducho, túto chvíľu teraz my môžeme naviesť do rozpočtu len toľkoto, koľko hovorila, to nám zostalo z tých peňazí, ktoré sme vlastne, v lani sme si s nimi pomohli, lebo keby sme ich nechali v záverečnom účte, tak dneska nám chýba na bežné výdavky, mali by sme to síce v kapitálových, to, čo tu bola debata, ale tie sa dajú použiť na investície, tam by sme ich mali, ale nemali by sme ich na tie bežné výdavky, ktoré sú mimo iné aj teda príspevky občianskych združenia. Takže len toľko na upresnenie, pani vedúce, nech sa páči, neviem v poradí, ako ste sa hlásili. Ja jednu takú malú poznámku, ak môžem. V podstate chápem všetko toto, myslím si, že úplne každý z nás, tie siahodné debaty sú vždy krásne. Ja sa len pýtam aj na tú samotnú 5000-ovú tú sumu vôbec na začiatku. Z tohto, keď to človek dostal do rúk úplne na začiatku, tak bolo až zrozený, že toto mesto asi nemá záujem enormný nejak podporovať kultúrno-spoločenské akcie, keď paradoxne všetky tie inštitúcie sa nám dosť výrazným spôsobom podieľajú na rozvoji mesta. Či už keď máme akékoľvek kultúrno-spoločenské podujatie, alebo jednoducho sú to, ako je tam, Stefany nám pomáha, neskutočne veľkými projektami, absolútne ich nechceme podporiť. Hrad Revište. Ten Hrad Revište by si zaslúžil samostatne 5000 eur, aby nám urobil nejaké takéto vec. Potom samozrejme by bolo veľmi dôležité spomenúť Žarnov. Spevácky zbor, ktorý proste tento rok slávi 70. výročie a my vlastne vďaka tomu, že teraz im nechceme pomôcť dotáciu, ak si to sami ze svojich peňazí nejakým spôsobom nezafinancujú, tak sa možno, že stane to, čo sa stalo tej firme, ktorá nám dodáva nejakú vec, že krachla, možno, že oni nejakým spôsobom môžu krachnúť. Čiže mňa len zaráža už aj tá samotná prvá suma a áno, som si vedomý toho, že možno, že to mohlo byť iným spôsobom, lenže teraz bolo aj vysvetlené, že aj tak asi by sme nepochodili, keďže už nie je z čoho. Práve preto bol aj ten samotný návrh v tom bode 3, aby sme tie peniaze proste si nejakým spôsobom inde zohnali. A myslím si, že keď my nevieme podporiť kultúrno-spoločenské podujatie, ale budeme tu mať neskutočne vysoké platy pre ľudí, ktorí, ako to zaznelo, absolútne nekomunikujú a dokonca sa na tých kultúrno-spoločenských podujatiach sám pán primátor nezúčastňuje, čiže z výnimky pani viceprimátorke, tá je vždy aktuálne prítomná, takže mňa len z toho titulu zaráža vôbec rozdelenie to prvotné. A z úst pani ekonomky niekoľkokrát zaznelo slovo môže. My sme, všetci sme si toho vedomí, že žiadna dotácia nie je nárokovateľná, ale sú mestá, sú obce, ktoré práve do takýchto odvetví dávajú neskutočne veľa peniazy. Ďakujem. Pán kolega, pre vaše ozrejmenie, až toto mesto má položiť kultúra a podobne, a nevieme. Viete, koľko my vydávame celkové výdavky na voľnočasové, kultúrne a športové aktivity? Celkové výdavky. No bol by ste prekvapení, pretože keď si zrátate, že rekreačné športové služby financujeme zhruba 120 000, keď kultúrne služby zhruba 136 000, tak sme niekde na celkom peknej sume centrum voľného času takisto. Veď mnohé tie, ja som sa zažil, neviem teda, ktoré kultúrne spoločenské podujatie, ale až to bolo to posledné,
tak ja som sa zúčastnil na Rade z MOSU celoslovenskej, kde som členom za Žiarsky región, takže som mal iné pracovné povinnosti a rád by som to tam možno vysvetlil, pretože tam nastala presne tá otázka, že v nejakej obci, áno, veď teda keď zrušíme Centrum voľného času, zrušíme knižnicu, zrušíme oddelenie kultúry, tak môžeme na kultúru rozdať na príspevko a na šport, koľko chceme, ale jednoducho toto nemôže fungovať. Niekto musí v mestách už, čo sú väčšie aglomerácie, zastrešovať tieto nejaké politiky a preto hovorím, že nemôžem súhlasiť s tým, čo tu povedalo, bolo povedané, že my v podstate, keď už na kultúru nemáme, tak jednoducho asi to je zlé. Takže tieto čísla, pán kolega, sú presné. Takže ja som vám povedal zhruba, že je to okolo 300 tisíc na športové a voľnočasové aktivity, aj tam, kde sme zriadovateľia. A dotácie by mali byť len na to, čo jednoducho originálne kompetencie a originálne inštitúcie zriadené mestom, ako je centrum voľného času a podobne, nerobia alebo sa robia naviac a tie by sa mali podporovať. Ale ja som stále zastanca toho, že najviac by to mala zastrešovať oddelenie kultúry, mládeže a športu a centrum voľného času, ale je to na zastupiteľstve. Zastupiteľstvo povie, že zrušíme centra voľného času, že zrušíme možno knižnicu a podobne a budeme na príspevkoch dávať jednotlivým organizáciám, ako aj to je riešenie, ja sa tomu nebránim, vždy je to v kompetencii zastupiteľstva, aj v kompetencii zastupiteľstva zriadiť a zrušiť. Ja sa tomu nebránim, ale nemôže nám ostať to, že nebudeme si režimové veci a systémové veci mať na zreteli ako prioritné, ako som povedal, tie športové podujatia, ktorých skutočne bez tých peňazí oni teraz, keď ich nebudeme zazmluvať, nebudú môcť rozbehnúť niečo, čo je už úplne zbytočné im dávať niekedy v septembri, oktobri. A čo sa vráti k tým 5 000? Vráti sa k tým 5 000. No to je jednoduchá matematika, pán kolega, pretože keď robíte vyrovnaný rozpočet a nemôžete ísť do straty, tak musíte ubrať, kde sa dá. A preto ja hovorím, že keď potrebujeme dostať záverečný účet na nulu, tak sa teraz bavme o tom, že ten rozpočet je otvorený a budeme robiť, čo sa bude dať, pokiaľ sa dá, bude dať naviesť do toho rozpočtu čo najviac. Keď poviem príklad, že my pôjdeme do nejakej opravy niekde, kde ho dneska máme možno zadefinovať v bežných výdavkoch a zistíme, že tam bude treba rekonštrukciu, no tak potom sa môžu zapojiť tie peniaze, o ktorých hovoril to kolega, ktorý sa pýtal, a tie sa môžu zapojiť potom do investícií a môžu sa nám uvoľniť ďalších možno 5-6 tisíc, ja neviem, pre ďalšie. Ale to momentálne, ja vám dneska neviem povedať, lebo prebiehajú prieskumy, prebiehajú projektové dokumentácie, prebiehajú audity na budovy mesta a ja dnes vám neviem povedať, že čo bude bežný výdavok alebo čo bude kapitálový výdavok. Takže takýmito vecami by sme vedeli sanovať aj tie ostatné požiadavky. A ja budem všetko robiť preto, aby som dodržal to slovo, keď som bol na tej komisii, že jednoducho budem robiť všetko preto, aby sme tie peniaze naviedli. A teraz momentálne v tomto stave, ako dnes sme tu, toto vieme v súlade so zákonom zabezpečiť a môžeme sa o tom rozprávať, že ale samozrejme potom bude musieť aj komisia športu budeme sa akceptovať, že nejaké polovičné sumy sa budú zazmluňovať pre športové oddiely a aby teda ostalo z tých peňazí, ktoré teraz sa môžu rozpočtovým opatrením naviesť do rozpočtu, aby ostalo teda možno aj pre tie spoločenské organizácie. Ale ja zatiaľ skutočne neviem o tom, že by sme narušili chod, život kultúrnych spoločenských podujatí, tak ako sú ohrození športovci, pretože plocha dráma už prvý pretek teraz, futbalisti už začali a doteraz ešte nemajú peniaze, pretože nemáme cash tie peniaze, pretože tie peniaze nie sú niekde v šuplíku, jednoducho tie peniaze mesto musí mať nejakú likviditu mesačných výdavkov. Takže nie je to jednoduchý tento finančný rytmus a sprocesovanie všetkých týchto požiadaviek, ako to možno vyzerá veľmi jednoducho, keď sa o tom rozprávame. Ale ja sa tomu nebránim, keď pani kolegyňu vedúcu, teda predsedničku komisie financií požiadate, aby ste mohli prísť na tú komisiu, keď budete chcieť, aby som tam prišiel aj ja, tak ja si nemám problém. Ale ja že by som sa vyhýbal nejakým kultúrne spoločenským podujatiam, pokiaľ ja viem, tak tie boli zakázané až do februára, takže ako ja sa im nevyhýbam a bol som na tých posledných stretnutiach, ktoré tam neviem kto organizoval, bol som rád, jednota dôchodcov, ja si to všetko nepamätám, ale ako s týmto nemôžem súhlasiť, že by som sa vyhýbal kultúre spoločenským podujatiam. Zuzka robila benefičný koncert, pani riaditeľka tu sedí, ja nemám problém, keď mi to čas dovolí, tak tam prídem, ale
myslím si, že tu niektoré veci ako... Pani kolegyňa, vy ste ma už upozorňovala asi trikrát, nech sa páči. Chcela ešte zareagovať ohľadom toho, čo padlo na margo toho Žarnovu. Ja som mala viacero stretnutí aj s pani Bačovou, kvôli tomu, že ešte aj keď som nebola na úrade, prebehla tam aj kontrola, aj správu vám podala pani hlavná kontrolórka, kde teda prišla k záverom, že tak ako aj divadielko pri pekárni alebo Žarnov nemajú právnu subjektivitu. Ja som pani Bačovej na stretnutí všetko vysvetlila, aj aby teda tieto dotácie sa mohli uchádzať, aby si založili občianske združenie. To občianske združenie som im pomáhala založiť, boli u mňa, prebehla som s nimi stanovy občianskeho združenia, takisto som sa informovala na ministerstve vnútra ohľadom registrácie, lebo tiež mi tam známa teda spolužiačka ešte z vysokej pracovala, teda v akom stave je to, či všetky doklady sú správne, takže ako ja si myslím, že tiež snažíme sa, pomáhame, aj z mojej strany tam bola nejaká ochota. A ešte čo sa týka Žarnovú, viem, že aj teraz tam bol napríklad problém pri tej žiadosti, že si tam nejaké číslo účtu zlé mali, tak tiež hneď sme komunikovali, aby sa opravila táto žiadosť, takže nie je to zase tak, ako neviem teraz, kto sa hlásil skôr, aby som niekomu, pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Ja akože skúsim to nejako zhrnúť, lebo človek si to nestihne všetko zapamätať, čo tu odznie. Ja som mal pripravený nejaký pozmeňujúci návrh, ale potom som na tým tak trošku rozmýšľal, že asi by to bolo aj s kolegami, asi by to už bolo nemožné, lebo tie pripomienky, áno, vieme to 10 dní. Každopádne, začnem od začiatku. Suma 5000 eur je nastavená v rozpočte už na začiatku. Občianske združenia, teda tieto subjekty si podávajú žiadosti do októbra. Už v októbri sme vedeli, alebo teda v novembri, že koľko žiadajú a tá suma sa tam nezohľadnila. Teraz dochádza k tomu, že tie združenia, ako aj odznelo na komisii kultúry, na ktorú ste mohli tiež prísť, mrzí ma to, lebo keď ste boli na komisii športu, tak ste sa mohli zastaviť aj u nás, lebo tiež máme problém, ako mala aj komisia športu, rozdeliť tieto sumy. Pán kolega, keď ste nám pozval? Rád prídem. Myslím si, že keď sa prerozdeli dotácia, vy ste mohli aj z vlastného zájmu sa nás zastaviť. Čo sa týka týchto dotácií, tak je dôležité, aby sa tie združenia, alebo teda s tými združeniami, aby sa rozprávalo. Ak má dôjsť k tomu, aby tie združenia boli spokojné, aby mohli fungovať ďalej, tak ich máme vyzvať k tej diskusii. Jediná diskusia k tomu, že koľko požadujú dotácie a tak ďalej a čo vedia ubrať, bola len na komisii kultúry. Ja viem, že tá situácia je ťažká, všetko tu odznelo, len zase sa pozrime na tú druhú stranu. 4 roky, ako som ja poslanec, počúvame len to, že na kultúru sa nedá, ale teraz myslím dotácie, nemyslím teraz samotný chod oddelenia kultúry, ktoré funguje veľmi dobre, o tom, čo sa týka podujatí. Ale toto je iniciatíva ľudí, tak prečo by sme ich mali nejako okliešťovať a vyslovene, aby museli čakať na to, ako poslední, že či im vy svojím rozpočtovým opatrením uvoľníte prostriedky. Myslím si, že by to nemalo byť v kompetencii, alebo je to teda v kompetencii, ale malo by to byť proste, keď už sa raz zvyšuje pre jedných, tak by sa malo pre druhých nejakým spoločným riešením. Nie je proste, že teraz sa to nedá jednoducho a dovidenia. Tie dotácie sú, aj tie združenia, keď sa riešilo VZN-ko ešte v roku 2019, keď sme sa ho snažili zmeniť, tým združeniam nejde o to mať dotácie vo februári, v marci, v apríli. Im ide o to, aby vedeli v marci napríklad, že či vôbec dostanú dotáciu a koľko, ale to je zase už druhá debata. Viem veľmi dobre, že tie dotácie nie sú narokovateľné, ale toto je už pre mňa odôvodnenie, ktoré už nemá význam proste. Teraz, keď to môžeme robiť, tak to problém. Ja len v krátkosti, aby sme šli, zareagujem. Pán kolega, ešte raz po slovensky. Na konci roka a na začiatku roka, keď sme schválili rozpočet, ja som to povedal, že je pouberané z jednotlivých položiek, lebo my musíme dosiahnuť nulu. My nie sme centrálna vláda a my tú nulu tam musíme mať matematicky. To znamená, že musíme povedať, pán kolega, my sme zo zákonných nárokov zamestnancov sme zobrali z miest.
podľa rozpočtovky. A čo sme mali spraviť, keď máme spraviť vyrovnaný rozpočet? Viete, keď nám niekto slúbi, že 100 tisíc nám vráti po odkontrolovaní refundáciou a nemáme ich 6 mesiacov, pán kolega, ako vy teraz odo mňa chcete, áno, ja by som to povedal, tak zase ja budem ten, ktorý slúbi, a teraz mi zase poviete, prečo nemáme tie peniaze, lebo nám neprišla refundácia. To je veľmi ťažké, ja som hovoril, že matematicky my sme, keď sa schvaloval rozpočet, sme museli dosiahnuť nulu. My sme zobrali z ciest, my sme zobrali neviem skadiaľ z miest a neviem čo všetkého, ale rozpočtovým opatrením sme si to znovu dali do tej polohy, že preto teraz vraciame tie peniaze do toho rozpočtu z tých vedľa, mimo čo sú mimo záverečného účtu z toho depozitu, a toto je tá finančníska politika. Takže vy keď to hovoríte, že to neberiete, tak to nemôžete brať len z toho pohľadu, že proste vám to nie je jasné, ale keď prídete na tú komisiu aj s pani vedúcou, tak oni vám to presne vysvetlia. Presne vám to vysvetlia, ako môžete zostaviť. Finančná komisia aj vtedy odobrila návrh rozpočtu s tým, že sa budú položky dorozpočtovávať pri navedení a pri ukončení záverečného účtu. To bolo tento a to sme teraz tu. To znamená, že a teraz navádzame toľko, koľko sa môže. A to nie je o tom, že či tí ako poslední budú čakať na nejakú omrnku. To je o tom, že my si musíme zákonnú povinnosť splniť. Veď ja nemôžem zostaviť rozpočet schodkový, keď jednoducho ministerstvo financií nám ho škrtne ako nezákonný a vráti nás do rozpočtového provizora. Toto sa inak nedá. Pani vedúca, vieš, chcete doplniť mňa? Nech sa páči. To, že toto, čo ste povedal, pán primátor, že presne keď sme sedeli k návrhu rozpočtu na rok 2022, tak pán poslanec Vojtko bol prítomný, ako sme úpenlivo hľadali, kde skrešeme 180 tisíc a že si ich potom navedieme touto cestou, ako sme schválili záverečný účet. Čiže chýbalo nám asi 187 tisíc, navedli sme tam iba 150 tisíc. Takže už odtiaľ by ste si mohol pamätať, prečo je tam na tej položke iba 5 tisíc, že museli sme to skresať. Ja viem veľmi dobré, len teraz zvyšujeme niekde a zase budeme čakať 2 mesiace. Ale zvyšujeme kvôli tomu, ja som nie, teda je to tak, ako to povedal pán primátor, ja lebo ideme v čase, lebo musíme si pozerať aj hotovosť. Ale zvyšuje sa pre komisiu športu a pre športové organizácie. Lebo hrajú tie zápasy. Áno, ja viem veľmi dobré, ale tie organizácie fungujú tiež od januára. Ja viem, že nemajú takú istú činnosť ako športové organizácie. Začnem teda po poriadku, budeme riadiť diskusiu. Ale vy ste ma nerozumel po slovensky, že keď teraz je navýšené do rozpočtu športu a viacej nemôžeme, tak ja tie peniaze naraz nezazmluvím tým športovcom, že budem sa snažiť za rozpočtovým opatrením uplatniť aj požiadavky z komisie kultúry, ktoré tam boli. Rozumiete? To znamená, že teraz, keď do pol roka, do toho, pokiaľ my budeme mať predpokladané hodnoty zakázok, verejné obstarávanie, ani neviem, čo všetko nám vygeneruje, pokiaľ budeme mať ďalšie peniaze k dispozícii, tak jednoducho ich budeme navádzať ďalším rozpočtovým opatrením. Pochopili ste to? Jednoducho je to o tom, že teraz v túto chvíľu máme toľkoto peňazí, nemali sme tú požiadavku od vás, tá prišla niekedy, teda kolegyňa mi to hovorila v pondelok alebo kedy, tak jednoducho hovorím, dobre kolegynka, necháme tam teda len do športu, ale to sú už tzv. Dotácie. A to ja môžem rozpočtovým opatrením s nich presunúť už na dotácie niekde inde. To znamená, že nie, že sa nebude pracovať s tou vašou požiadavkou, no bude sa pracovať, ale v túto chvíľu jednoducho sme to nevedeli ani akým spôsobom tam dať ten návrh do toho rozpočtu. Takto už to bolo vypustené a v tej zákonnej lehote to pripomienkovanie tam nebolo nejakým spôsobom vyhodnotené. Tak keď je to už raz a dostane sa to v tých dotačných peniazoch, teda v tých bežných výdavkoch, tak je to potom možné presunúť aj na tú oblasť kultúry, aby sme sa rozumeli. A ja sa budem snažiť teda robiť to s tým výsledkom vašej komisie, ktorú ste teda mali, a ja som to aj prečítal. Niektorými vecami môžem súhlasiť, niektorým nemusím, ale zase ma tam budú limitovať peniaze, ale ja sa to budem snažiť akceptovať. A samozrejme, až vedia športové kluby, tak zatiaľ sa s nimi komunikovalo len teda o nižších čiastkách. Aj s tým, že komisia keď navrhla nejakému športovému oddielu 20 tisíc, no určite to nebudem zazmluvňať, lebo to sú skoro všetky peniaze, ktoré sú tam. Tak preto som povedal, áno, nevyhnutnú časť na túto chvíľu. Ja dokonca neviem, ako sa bude vyvíjať štátny rozpočet, nevieme, aká bude inflácia, nevieme, či covidové opatrenia zase nebudú, ale musíme to robiť skutočne teraz, za týchto mimoriadných, veď viete, aký je dopad celkové aj toho konfliktu na Ukrajine. My musíme robiť tie opatrenia krok za krokom. A najprv musíme ustrihnúť tie režimové
organizácie, ktoré fungujú v nejakom režime, pretože my už im darmo budeme povedať, hovoriť o tom, že o dva mesiace, že prosím vás, my sme čakali, ako sa vyvinie. Tak preto ja hovorím, že toto je živé, to už musíme robiť čo dva mesiace. Takže určite aj na budúce zastupiteľstvo 22. alebo kedy júna prídeme s ďalším rozpočtovým opatrením, to vám garantujem. A treba potom prísť na tú finančnú komisiu, treba sa zastaviť tam a vtedy, keď tá finančná komisia bude nejakým spôsobom odobrovať a hľadať tie riešenia a komunikovať, tak sa tam stretnite. Ja s tým nemám žiaden problém, ale teraz hovorím, túto chvíľu je situácia takáto, aká je. Pán kolega Uberca ešte tam hlásil. Nech sa páči. No, chcel by som povedať, konečne prichádza na moje slova, ktoré opakujem asi posledné roky už a dosť systematicky. Mesto má možno málo peňazí na dostavbu kaštieľa, na dostavbu iných vecí, na investíciu do týchto organizácií, čo sme tu teraz počuli. Ako proti tomu môžeme bojovať, keď bude napríklad zo štátneho rozpočtu menej podielových daní, no predsa tým, že nebudeme stále počtom obyvateľov klesať ďalej dole, ale obrátime ten trend naopak a nové vedenie a ľudia, ktorí tu budú po voľbách zrejme sedieť, by sa troška nad tým mali zamyslieť, že by sme nemali mať úbytok obyvateľstva, ale naopak by sme mali pribúdať. Mali by sme podporovať firmy, ako je Pozana, výstavba bytov a nemali by sme sa koľko razy polemizovať o určitých veciach. Mali by sme podporiť každého jedného investora. Pán kolega, máte návrh na rozpočtové opatrenie, ako tu kolegovci mali? Ale môžem niečo povedať. Ale vecne, veď sa bavme, kolegovci prišli s konkrétnymi návrhmi. Každú jednu firmu treba podporiť, ktorá sem príde, či tu chcel prísť Lidl, OMV-ka, či hliníkové firmy, ktoré hore robia, chceli stavať ďalšiu budovu, lebo to sú všetko dane. To všetko prichádza do rozpočtu mesta, peniaze z toho. A tým pádom hovorím každé jedno opatrenie a keď sa budeme snažiť každého jedného toho investora nejak podporiť alebo dotiahnuť ho sem aj drobného živnostníka, len to prospeje mestu a počet obyvateľov to už ani nehovorím. Stále klesáme systematicky možno posledných 10-12 rokov. Skúsme obrátiť ten trend aj cez IBVčku, cez výstavbu týchto bytov, cez to, aby na trvalý pobyt do mesta prišli ďalší obyvateľia. Ja si myslím, že toto je riešenie pre to mesto, ako sa posunúť troška ďalej. Že nie ísť len dole, ale troška aj naopak. Toto je rozpočtové opatrenie, tak momentálne tam sa nerobí nič výstavbu. Ja hovorím do budúcnosti, aby sa vyhnúť určite. Áno, áno. Neviem, kto sa ešte hlásil, prosím. Pán Hanus. Zvolenia, že ja vás obsúboru Žarnov, sa zmiením už len pár slovami, pretože bolo nám to vysvetlené finančnou šéfkou, bolo nám to vysvetlené pánom primátorom. A ďakujem pani prednostke za tú pomoc, ktorú nám preukázala. Z toho je aj zrejmé cítenie voči kultúre a voči Žarnovu, ktoré je rozdielne s finančnou šéfkou, ktorá mohla aspoň toľko dať do toho jednania o týchto veciach, že teraz nie je možné, ako vysvetlila, ale mohla dať šancu písomne do uznesenia, že tieto veci budú prerokovávané v prípade možností podľa finančnej situácie v priebehu roka. Tento vzťah sa začal kaziť už nie dneska, nie tento rok, ale pred viacimi rokmi. Keď sme boli ako chcené dieťa, tak sme dosiahli pre mesto viaceré veci, ktoré si môžete pozrieť dolu vo vstupnej hale. Tam je 6 vo vitrínke vecí, ktorými sa mesto preslávilo. A z tých 6 sa 5 týka speváckého súboru Žarno. Aký vzťah bol v tých rokoch voči kultúre a voči Žarnovu a aký je teraz? Prosím, keby ste, páni poslanci, pamätali na tieto veci, že aj tá kultúra je potrebná. Aj keď nezohľadníte plný rozpočet, lebo napríklad dali ste v návrhu 5 000, no revište má 9 500. To je koľko percent z toho, čo oni plánovali? Keby sa toto bolo dostalo na začiatku, ako povedal pán poslanec, tak bolo by už nejakým záväzným mementom, že túto vec máme v rozpočte a budeme upravovať. Uberieme tu, kde sa dá. Pridáme tam, kde je nutné. Páni poslanci, prosím, pamätajte na to. Musím zareagovať, pán Hanus, keď hovoríte, že kultúra, keď ste boli chceným alebo nechceným,
V tej dobe, ja si dobre pamätám, ale plochodrážny úzel nefungoval, ktorý zhruba ročne stojí okolo 25 000 eur, takže viete, aj štruktúra výdavkov na tie príspevky bola úplne iná, viete. Vtedy Zbor pre občianske záležitosti nebol súčasťou oddelenia kultúry, takže porovnávame neporovnateľné. A keď ste povedali o tej obci, neviem kde, už som vám povedal, že u nás na športové, na dotačné, kultúrne a iné inštitúcie voľnočasové ide 300 000, tak keď sa ideme baviť o 6 000, o 1500 oproti 300 000, len stále, ako keby sme to nevnímali, že ja tie peniaze teraz nedostanem a ja ich nemám, ale že to budeme spolufinancovať možno nejakou inou formou, cez spoluprácu s kultúry, spoluprácu s pani Prednoskou, tak je to asi o tom, že či teda nanesieme do toho nejaké systémové opatrenie. Ale dobre, to je otázka názoru a ja viem, že ja osobne s vami asi sa nestotožním, ale každý máme právo na svoj názor a hovorím to, a ja z tohto pohľadu, že nemyslím si, že kultúra ako taká, že mimo covidových opatrení a obmedzení, že by nejakým spôsobom nebola rozvíjana. Tá situácia do pandémie si myslím, že bola úplne normálna, plno podujatí sa darilo, len treba skutočne zvážiť širšie okolnosti, aj hovorím tú štruktúru výdavkov, ktoré dneska mesto má, je tu plno nových aktivít, plno nových dotačných zdrojov. Keď si len zoberete, že pomer tých 70 000 rozpočtu na dotačných prostriedkoch, viete, tak ako neporovnateľné, a tie inštitúcie sú ešte iné, sú viac zdroje financované, pretože je to oddelenie kultúry, ako som povedal, je to centrum voľného času, dokonca voľnočasové aktivity. Takže to porovnať, skúsme porovnať možno porovnateľné, ale názor máme každý na to nejaký iný. Prosím vás, kto sa ešte hlási, poradí. Neviem, Ja som bola tu už skôr, ale... No dobre, tak ja trošku zvolím sa. Ja len v krátkosti, že vlastne nemám tu tabulky, ktoré sú v jednotlivé komisie. Tuto kolega Valo spomínal Stefany, takto, keď bola v roku 2020, keď nastala pandémia, tak samozrejme sa stopli všetky výdavky, alebo neboli podujatia. Stefany je v komisii sociálnej, oni vlastne v 2021 si dávali na konci žiadosť, hasiči tam boli, opravom má Marika Bubnická predseda, oni jediní dostali, lebo vlastne oni si dali jediní tedy tú žiadosť a nejakú tú činnosť ešte stihli do toho konca roka urobiť, keď ho sa uvoľnili opatrenia. To som chcela na doplnenie. Potom na Matici slovenskej navidočnej schôdzi som bola. Ja som aj tlmočila pánovi primátorovi, vlastne jednalo sa o Zvolenskú Slatinu, kde už pani starostka sa zaviazala v začiatkom decembra, že dá, teda rozpočet to bolo, že uznesením nejaké peniaze. Keď som to konzultovala s ekonomkou a s odborníkmi na ekonomickú oblasť, tak som sa tiež radila, tam im bolo povedané, že to môže dôjsť k porušeniu finančné disciplíny, pretože jednoducho podielové dane v januári nemusia byť v takej výške, budú prislúbené uznesením peniaze pre iných. A samozrejme, že som potom pozerala spätne zápisnice aj na tej stránke, tak až v máji dostali niektorí a dostávali to od januára až po máj. Presne ako tuto povedala primátor teraz, že ja mám pocit, že asi sa nerozumieme tie peniaze, ktoré sú teda rozpočtom opatrení na ten šport napríklad, hej, že ak futbalisti majú tam 18 000, plocha dráha 19 000, tak nedostanú teda šiasku 19 000, dostanú to, čo potrebujú na rozbehnutie teraz tých podujatí, a to znamená, že vlastne ak bude mať teraz Žarnov nejaké podujatie, teda pripravuje niečo, tak sa môžeme o tom baviť, že čas nedostanú možno 3 000, ale dostanú možno prvých 1 000, že jednoducho to je z tohto balíka. Teraz my to vysvetlujeme tu na už tretíkrát alebo tri osoby dookola, každý blečiek, mám modelu, neviem ešte ako, pretože takisto, ak sú podujatia zazmluvnené, ako sú kolkári a chodí na tie podujatia, to potom rôzno budem rozbírať tie ostatné veci. Ja som aj na komisii, na tej výborovke na Matici slovenskej vysvetlila, ako to je s financovaním, že je januári je vlastne nulový účet. Príde nám tie podielové dane okolo 20. Splníme si tie zmluvné vzťahy a potom sa nakopia tie peniaze, ktoré teda nemáme, niečo teda máme a niečo nemáme, okolo toho mája. Preto vlastne sa dávajú tie dotácie neskôr. Ďalšia vec je tá väzenko. My sme ho vlastne zmenili do konca oktobra, tie žiadosti, ten termín, aby teda sa aspoň niečo teda
mali sme tu vedomosť, že akou čiastkou budeme na budúci rok, teda máme počítať. Aj keď teda, ako povedal primátor, rozpočet musí byť vyrovnaný. Ďalšia vec je tá, že nám sa zmenil ten termín zasadnutia komisií. Aj z toho dôvodu teda, že uvidíme teda, ako sú tie peniaze, ako prichádzajú tie podielové dane. Nemyslím si, že by sa nekomunikovalo s tými združeniami tým, že si niektorí nevšimli, že je BZN-ko iné tie kluby. Inžinierka Hlinková, som osobne, ja komunikovala s niektorými, obvolávala tých, ktorých to nenapadlo, potom boli tlačivá iné, potom sa menili, vymieniali, nemala by som to možno ani hovoriť, ale jednoducho je to tak, že ona komunikovala ešte z februári s niektorými, ktorí si doplňali svoje žiadosti a vymieniali tlačivá, lebo to bolo na starých tlačivách, takže nemyslím si, že tu neprebieha komunikácia zo strany ekonomického úseku s občianskými združeniami. Tak, toľko z mojej strany. Vážim sa k pánu Janusovi. Pán Janus, aby sme sa rozumeli, tieto peniaze teraz, keď budú navedené do rozpočtu, určite sa počíta aj s navýšením tej čiastky na tú kultúru. A teraz to povedala, že nevieme, koľko tam na tie prvé výdavky vieme zazmluvniť tým žiadateľom, ale skutočne budú navýšené, pretože sa nám teraz uvoľnia tieto zdroje, až sa schváli to rozpočtové opatrenie. To je celé, čo som chcel povedať. A ja som to aj povedal, či všetci ma tak počúvali, ako som si myslel, ale takto to bude. Takže to neskončí na tých 5 000, tie sú teraz tam a k ním sa teda ešte nejaké peniaze týmto rozpočtovým opatrením na dotácie. To sú tie bežné výdavky, to sú tie najdrahšie peniaze, s ktorými je obrovský problém v každom rozpočte. Tie investičné, tie kapitálové, to sú tie druhé, s ktorými sa už nedá hýbať na toto, ale to je zákon rozpočtových pravidel, ja s tým nič nezmením. Dobre, ešte tam, dobre, nech sa páči, pán inžinier Hlavná. Dobrý, dámy a páni, ja som za strednú odbornú školu Žernovici, my sme ohľadom prevádzkovania bazénu požadovali dotáciu v takej výške, ako sme požadovali, s tým teda, že chcem trošku uviesť do toho, že áno, keď toto početnú rozprávujem, jasné, že my ako rozpočtová tá príspevková organizácia máme problémy finančné rovnaké, ako by viem pochopiť, že naozaj je to ťažké, nevieme ani my z minúty na minútu, čo sa deje okolo nás. Keď sme sa pred 10 rokmi dohodli s mestom, my ako majiteľa technického zariadenia bazénu, že ho dáme dispozícii mestu, bolo to za účelom, že aby tento bazén, ktorý v lete, pokiaľ sú prázdniny, bol využívaný mestom v prospechu všetkých obyvateľov. To znamená s tým, že aby sa prevádzka v lete naozaj vedela spoločnými silami využiť na prospech všetkých občanov. Upozorňujem, bazén je technická záležitosť alebo majetku strednej odbornej školy. Ako príspevková organizácia Banskobystrického samosprávneho kraja nežiadame na jeho technické zabezpečenie a tak ďalej od vás nič. To znamená, všetko do toho počas školského roku a vôbec o to technickom zariadení si investujeme my. Keď si uvedomujem, že počas covidového obdobia sme zainvestovali na obnovu technológie okolo 30 000 a plus ďalšie finančné prostriedky, nie je to tak málo ani na nás náš rozpočet. Naša dotácia za 10 rokov, dámy a páni, sa nezmenila. My sme tú dotáciu vždy považovali 10 000 za oprávnenú. Keďže sme očakávali, čo sa tu bude diať, my sme tú dotáciu zvýšili na 12 000. Ale už naozaj, keď nám komisia športu rozhodla o 5, tak vedenie rozhodlo, že žiaľbohu táto cesta nevedie. My ten bazén v podstate v lete nepotrebujeme. Ale ja ako občan tohoto mesta si myslím, že by sme ho mali prevádzkovať. Kde sa budú naše deti naučia sa plávať? Kde pôjdu tie matky, budú cestovať tuto do okolitých tepelných kúpeľov a podobne? A za aké peniaze, keď my sme mali pred 10 rokmi dohodnuté, že naša cena bude naozaj primeraná aj tej najslabšej časti tohoto obyvateľstva, dôchodcom, deťom a tak ďalej. Keď si uvedomíte, že vstup na bazén je 3 eurá na celý deň pre dospelého, plus sú zľavy na dôchodcov a tak deti. A deti, prosím, keď je ideálnejšie nedať tie peniaze, nič ľahšieho nemôže byť pre nás. Ako bol zatvorený počas covidového obdobia 2 roky bazén, zatvorený aj teraz. Len prosím vás, verte to tak. Ja ako občan tohoto mesta by som veľmi protestoval. Ja chápem,
to, čo tu povedal pán primátor, že naraz nejde tie peniaze dať. Aj my máme rozpočet, pán Vyponík. A ja viem, čo to robí, keď nám zvýšili energie teraz o 300%. Pri nami nehovoria o čom. A tak ďalej, a tak ďalej. My sami sa hovoríme, ale nikdy sme nepovedali, že ten bazén nechceme prevádzkovať. Lebo si myslím, že toto mesto je jedno z mála miest v okolí, ktoré sa ešte stále môže vytiahnuť, že má prospekt tohoto mesta celé leto v dispozícii bazén s vyhrievanou teplovodou. Toto vyhrievanie neplatíte vy, to sme my dotačne vybavili a vybavili sme to so sponzorom, ale už naozaj plavčíka, technické záležitosti, licencie a tak ďalej, volá to musí zaplatiť, my to v lete nepotrebujeme. Ak sa rozhodne komisia športu, že teda naozaj bude jednoduchšie, možno, že naozaj tá plocha dráha, prosím, verte to tak, ako vy, zástupcovia mesta, zástupkyne mesta, si nesiete za to zodpovednosť, ako by som povedal vrcholnú. Vy ste zvolení a vy, keď ste sa rozhodli, že nie, my určite budeme protestovať, lebo ja mám tiež kopu zamestnancov z mesta Žarnovice, ktorí sa budú pýtať, prečo je bazén zatvorený. No, jednoducho, my sami na to mať ani nebudeme. Takže, dámy a páni, rozhodnite sa sami, čo chcete a teda ako to mienite robiť do budúcnosti. Ale si myslím, že nerobíte prospech mesta, lebo my nie sme organizácia mesta. My sme organizácia, ktorá s vami došla dobrovoľný zväzok, že chceme. A pokiaľ by sme dokázali nájsť tú cestu, ktorá tu bola povedaná, že teda dobre, niečo teraz, niečo potom, sme ochotní do tejto hry vstúpiť. Môžem povedať, na dohovoru s vedením mesta sme do toho aj vstúpili. My naozaj tú sezónu pripravujeme kompletnú. Ale bude to posledná sezóna, ak my vyjdeme, ako sa povie ľudovo, s dlhým nosom z toho. Lebo tiež neviem, ako presne to budeme odôvodňovať komu, že teda dohovora, ktorá je sice len ústna s mestom, nebola dodržaná a teda vyšlo to tak, ako to vyšlo a budeme to znášať na vlastné náklady. Stále si myslím, že ten bazén je dobrá vec pre mesto. Ak očakávam ešte raz, a tým aj končím, že naši obyvateľia budú chodiť so svojimi deťmi do okolitných kúpeľov a budú platiť za hodinu 7 alebo 8 alebo 10 eur plus cesta tam, plus cesta späť a myslíte, že to je dobre? Dobre to? Zoberme to tak, ako to je. Dámy a páni, len toľko. Ja vám ďakujem, že ste ma vypočuli. Ja som sa snažil výviesť do toho atmosféru aj konštruktívnu, to znamená, naozaj nečakáme, že teraz Balbo vysolí a povie, je to tak. Vieme pochopiť, pani ekonomka, vieme, čo to je. Ale keď nájdeme spoločnú cestu, čo nám pomôže aj vám, aj nám, aby sme to v lete mohli, s prevádzkou elektrénu spravujeme vám veľmi vďační a myslím, že tú vďačnosť si potom povieme navzájom obidvaja, aj vy, aj my. Ďakujem za vystúpenie. Ďakujem pekne. Ja to musím doplniť, lebo bolo to tu naznačené, pretože z vedenia skutočne prišli a obrátili sa, že teda či takéto odporúčanie komisie budem akceptovať, pretože našli si to na internete, nakoľko spomínali, že teda len tá príprava je niekde na úrovni tých 5000 eur a to nikto nevie, aká bude sezóna. Tak ja som jednoducho vyjadril svoje presvedčenie, že sa nestotožňujem s tým, ako komisia športu posúdila jednotlivé priority, ktorým odporúčala tie čiastky, ktoré tam boli uvedené. Toto bol môj názor a určite si za tým budem stáť, pretože toto je nejaké zariadenie, ktoré si myslím, že keď sa nám to podarilo spoločne nejakým spôsobom v minulých rokoch rozhýbať, tak bola by to veľká škoda, čo sa týka nejakej služby pre obyvateľov. To je môj osobný názor a musím povedať, že určite sa nestotožňujem s tým, ako to navrhla komisia, lebo ja potom po návšteve teda pána riaditeľa som sa pozrel na komisiu, teda, ktorá bola zverejnená zápis, ja tie veci ani nepozerám, len som potom tam videl, že proste takto to je. Takže ja by som to doplnil, aby som tu nehovoril o tom, že niečo si vymyslel
pán inžinier Hlavná. Pán poslanec Zuber sa hlásil, nech sa páči. Pán inžinier, troška, neviem, mňa a možno aj niektorých mojich kolegov, tak troška ten váš prejav troška tak urazil, lebo ste tam povedali slovíčko, nie ste ochotní niečo podporiť. Ja osobne áno a verím tomu, že aj moji kolegovia. Akože treba podporiť dobré veci, a to o tom hovorím tu už dlhý čas, a treba nejaké prostriedky hľadať a toto, ale netreba nikdy povedať, že nie sme ochotní, lebo to je strašne zle. Ako dotkne sa to človeka. Chápem, ospravedlňujem sa, dúfam, že aj toto špatné slovo padlo na úrodnú pôdu. To je vždy asi tak, že tie možnosti sú obmedzené a každý povie, že všetko podporíme, od kultúry počínajúc, len potom vždy, potom to skončí, že ten primátor je ten najhorší, ale ja už som sa na to zvykol. Pán kolega, považa, nech sa páči. Ja som v tej skupine športovej komisii, teda nie je to pani predsedkynia, tak dovolím si viedene povedať. V podstate my sme dostali nejaký budget, nejaké peniaze, nejaké balík. Ja nechcem pána primátora len haniť, ale chcem aj poďakovať, lebo bol na tej komisii, slúbil nám nejaké peniaze, aj nám dal. Dúfam, že ma kolegovia nezlinčujú. Nie sme s tým spokojní, ale čo slúbil, spravil. Dostali sme nejaké projekty, kde jednotlivé tie športové kluby, alebo tí, ktorým poskytujeme dotáciu, mali nejakú predstavu o fungovaní. Ja s tými kľudmi, či s futbalistami, či s kolkármi, či s cyklistami, debatujem akože dlho, všetko sa zvyšuje a ich náklady sa zvyšujú. Ja z toho balíka som sa snažil tak, aby to bolo nejaký kľúčok takým, že rovnomerne nejakým spôsobom rozdelené. Mali sme nejaké kontakty na VUCčke, neviem, ako dopadla tá súdna dotácia 10 000, mala byť nejaká, mali ste tam podať žiadosť, neviem, či ste podali žiadosť na kúpalisku. Neviem, či o tom niečo vieš. Malo to byť niekedy vo februári. Nie, o tomto neviem, priznal sa. Momentálne už nezastupujem funkciu riaditeľa, už som zástupca iba, takže ide to cez pána riaditeľa samozrejme všetko, ale pochybujem, že by nám volal to od nás chcel. Na VUCčke boli nejaké peniaze odložené na to, nespomeň si teraz na to meno, pani, ale môžem sa o tom porozprávať, môžem si zahrnúť, a ona čakala nejakú žiadosť z od vás a tam bol napísaných 10 000, pokiaľ ja mám informáciu dobrú. Ja už aj poviem tak, ako je, keď volám do ponúka škole peniaze, v tom okamihu, aj keby sme desiatým tam mali ísť, tak si ideme tu žiadosť podať. Dobre. Takže pochybujem, že by volám do takéto niečo nám ponúklo. Inak takto, aby ste to nebrali ako komisia športu za urážku vašu. Ale samozrejme, že vás kritizuje, lebo ste mi nedali toľko, koľko sme my žiadali. Ale keď tu bolo všetko vysvetlené, jasne, zrozumiteľne, viem pochopiť, lebo viem, že takom sme aj my. Dobre, presne. Na dotáciu podľa VZN-ka, tam, kde je zriadovateľ, tak jeho inštitúcie podľa všeobecno záväzného riadenia, oni spadajú priamo pod jeho správu, to znamená, že oni dotačné mechanizmy nemajú poskytované podľa všeobecného záväzného riadenia, sú neoprávnení pri žiadostiach. To znamená, že všetky ostatné subjekty, to znamená športové kluby, ja neviem kto čo, všetko, tí môžu žiadať, sú tam 4 VZN-ka na rôzne aktivity, na ktoré sa dá žiadať. Takže napríklad záchrana Hradu Revište vie o tom, že áno, je tam napríklad na kultúru, že tam tiež majú nejaké peniaze odsúhlasené, takže to sú tie granty, ale oni tým, že sú príspevkovkou zriadení samozprávnym krajom, tak nie. Ale nech sa páči, ja len zareagujem, môžeme sa potom stretnúť, môžeme o tom podebatovať, môžeme to nejako rozobrať. Dobre, kolegyni, kolegovia, sme stále ešte pri rozprave, pán kolega Vojtko. Ja by som chcel už len to zhrnúť, lebo už všetci hovoríme to isté v podstate. A skúsme ako to pochopiť aj z tej strany teraz tých organizácií, ale už to len ako na margo toho, že roky sú na poslednom mieste a skúsme s nimi viesť lepší dialog, aby, aj keď to tam nebude v tom rozpočte, aby boli spokojné, že to tam môže byť v tom rozpočte. Lebo toto im tam chýba. Ten musí platiť, tam to nemôže byť, že jedna je štyri.
Tam musí byť jedna jedna, že sú dva. Hovorím, ten musí byť vyrovnaný. Veď preto ale sme ho robili pri tom zastávaní. Ja vám hovorím aj o tom komunikovaní. Pán kolega hovorí, že vám vždy chcem prislúbiť peniaze a potom Marci píš rozpráva, prečo ich nemáš tie peniaze. Asi dobre, tak. Pán kolega, dokončite to, ale to je skutočne, to je fakt rozpočtová alchymia toto, o ktorej sa bavíme. A ja preto hovorím, že najlepšia parketa je na tej finančnej komisii. Pani kolegyňa, máte problém nejaké rozšírené zasadnutie komisie zvolať pri rozpočtových opatreniach alebo teda oznámiť, zabezpečí sa to cez oddelenie finančné, ktokoľvek prejavíte záujem a potom môžete komunikovať. Viete, to ja s tým nemám žiaden problém. Vôbec, teda aspoň môjho pohľadu. Nech sa páči, ja sa vás pohľadu. Ja to chcem akože, to zase nebolo, lebo ako buď nerozumiem po slovensky, ako sa povie, alebo sa tu pretáčajú moje slova, tak by som si poprosil, keby sme viedli medzi sebou dialog slušne, alebo keď ja nezačnem byť slušný, tak potom to už fakt pôjde niekde inde. Ja nehovorím, že máme mať schodok v rozpočte a že to máme schváliť a že a neviem, čo tu už sa tu splieta. Ja hovorím, že má byť dialog a keď to tam raz bude, že tam je 5000 a je vyrovnaný rozpočet tak, ako má byť, tak tie organizácie to nebudú riešiť, lebo budú vedieť, že keď to bude možné, tak sa to navýši. A pri prvej možnosti, že sa to navýši, nie pri desiatej. Ale ako fakt ja tomu rozumiem, ako to má byť, tak ako skúste to aj tak so mnou debatiť a nie zhádzovať moje vyjadrenia, dobre? Tak by som vás poprosil. Ja by som vás poprosil to isté, pretože ja som to už tiež zažil z vašej strany a myslím si, že som už 20 rokov vedne spravil, takže asi tomu trochu rozumiem, ale ja by som vás poprosil o to isté a ja som vás nikdy nezhodil. Nikdy nezhodil. Ja som povedal to, čo si ja sám pripustil, že si pri tom rozpočte bol. Ale aký ten dialog teraz vieme, keď ja som teraz povedal, že áno, týmto rozpočtovým opatrením sa nám dostanú bežné výdavky, ktoré môžeme prerozdeliť a určite nebudú prerozdelené len pre športové kluby, že budú musieť byť akceptované aj pre ostatné občianske združenia, ktoré sú aj v oblasti kultúry. A to vám teraz tu hovorím na rovinu. Hej, takže to nemôžem zobrať, to si môžete kedykoľvek prehrať, lebo tu už sa prehráva, pýtajú zápisnice, neviem z čoho všetko. Ja nevidím dôvod, pokiaľ nemám objektívne dôvody, že sa to, čo som povedal, že sa to nesplní. Ja totiž to fakt som netušil, že čo sa bude diať tento rok aj s rozpočtom a čo sa ešte bude diať. A preto hovorím, pán kolega, pochopte aj mňa, tento rok musíme ísť krok za krokom a dúfam, že to pochopia aj tí žiadatelia, aj všetci, ktorí vykonávajú akékoľvek činnosť, aj tie občianske združenia športové, ktoré sú tam. Takže ja som len toľko, pán poslanec, povedal, nech sa páči. No, ja už nechcem ani odpovedať, chcem len reagovať tak v krátkosti. V podstate s financovaním tých športových klubov, teda keďže som v športovej komisii, mám ten zásadný problém, že chodím behávať na Lukavicu, ale už nemôžem. Stojí tam Zitka Považanová, ktorý robí vo futbale a čaká ma tam s Valčekom a hovorí mi, Jarko, správte si niečo, ten môj manžel už tam dal ďalšiu 500-ovku. Proste spôsob toho financovania, že skutočne je už jún pomaličky, máj, jún, ešte tam je spravené zmluvy, je problematický. Tie futbalové, ten futbal ide ďalej, on nečaká, on potrebuje nejaké peniaze, nemajú tam nič. Opravte, ak sa mýlim, ak boli poslané nejaké peniaze, asi ešte neboli, čo mám nejakú informáciu. Ale proste, ako oni nás tu počúvajú aj vidia, že čo, o čom sa rozprávame, ale proste oni potrebujú teraz peniaze. Tam. Keď im dáme už v máji, ako v júni, vydaj Bože ešte, to už je strašne neskoro, keď tá súťaž beží. To je či futbalisti, či kolkári, či tak ďalej, všetky to športové kluby. V tomto mám taký troška problém, že sedel som s primátormi okolitých miest a obcí, kde mi hovoria, no už futbalisti už majú 17 000, aj títo už majú 17 000, neviem, akým spôsobom to robia, však ak sa koniete ten zmos, tak treba sa ich spýtať, viem, že na Novej Bani už majú, viem, že Žiari už majú, viem, že aj niektorých okolitých, akým spôsobom to robia, neviem. Ja neviem, vy hovoríte, že nie, oni už majú nejaké peniaze. To je jedna vec. Druhá vec, čo mám ešte troška problém, že aj keď tie peniaze my dáme tým futbalistom nejaké, ja neviem, tam 25 000 alebo koľko, tým spôsobom, akým tie peniaze sú používané proste na elektriku, na kosenie a niečo možné, to asi nie je dotácia na rozvoj športu, deti a mladí, pretože ako nemajú dávať tam za elektriku a za nájom a neviem, čo ešte možné, to je nejaký spôsob nepriame dotácie. Priamu dotáciu mám za to, že tá priama dotácia bude presne na toto určené, ale nie na elektriku, nie na vodu a neviem, čo ako neviem. Toto je môj názor, že jednoducho, nikde na poli to nie je takto, či sa pýtam tých, u nás to takto je a keď som sa s tým rozprával, tak krútim hlavou, že čo to rozprávam, že to nie je možné.
Ja vám to nechcem odpovedať. Ja cez to všetko musím odpovedať, pretože na Novej Bani majú príspevkovú organizáciu Mestský podnik služí. Majú príspevkovú organizáciu, cez ktorú tie peniaze im dávajú. To znamená, že zase porovnávame neporovnateľné veci. My máme Mestský podnik služieb, u ktorého si služby objednávame a z toho dôvodu tam máme Mestský podnik služieb, že jednoducho ten Mestský podnik služieb by mal aj podnikať. Aj podnikať by mal a nie len teda peniaze dostávať. Takže pán kolega, to je skrytá dotácia, keď im niekto platí ich výdavky, bežné výdavky na chod, to je skrytá dotácia, keď im to platí cez organizáciu. Takže bavme sa možno o iných mestách. Ja nebudem sa vyjadrovať na adresu kolegovcov, alebo neviem, s kým konkrétne ste sa rozprávali, ako už majú 18 a 20 tisíc. Ja som tu tiež toľko vecí počul a keď som si to preveril, tak to bolo celkom inak, ale hovorím, zásadný rozdiel medzi Žarnovicou a Novou Baňou je to, že oni tých 17 tisíc môžu dostať cez mestský podnik služieb, pretože DIN zabezpečuje tam všetko, šatne a tak ďalej, ale to je skrytá dotácia. To je skrytá dotácia, pretože to je občianske združenie, ktoré teda vykonáva nejakú činnosť. Takže môžeme sa o tom rozprávať, ale určite sa teraz nehrajme na nejakých múdrych, či už ja alebo ty. Myslím si, že to nie je vhodný priestor, ale hovorím, že treba porovnávať porovnateľné. A teraz, keď sme sa bavili o tých futbalistoch, tak keď už teda porovnávame možno nejaké priority, ktoré sa tam prerozdeľovali z takého balíka, kde teraz Komisia kultúry chce teda pre tú kultúru a samozrejme, že ja to chcem, no tak potom aj tie priority sú tam asi niekde inde, pretože až by sme mali podporovať aktivity, kde je aktívnych, ja neviem, 120 ľudí, hej, kde je možno nakúpalisko, kde denne tam možno, ja neviem, 150 detí, no tak tie priority by asi mali byť nejaké iné. To proste, ja mám výhrady voči tomu a zrejme sa úplne inak pozeráme na to, ako by mal šport fungovať. A ja som bol prvý, ktorý som povedal, že futbalistom budem primárne podpisovať zmluvu a neviem, kto sa vyjadroval na margo toho, že si myslím, že proste by sme im tieto veci nemali poskytovať, pretože je potom možno, že pre nich, za nich to niekto bude financovať, platiť a oni budú len užívať. Takže pozor na to, že čo je skrytá dotácia, čo nie je skrytá dotácia. Po správnosti tieto organizácie by mali svoje bežné výdavky hľadiť z vlastných príjmov. A povedzme si na rovinu, až chceme, aby nám tu 120 detí behalo po ihrisku, tak kedy tie vlastné príjmy by si oni tam zabezpečili? Nikdy. Takže preto to robíme tak, že im tam dávame celkovú tú dotáciu. No a že teda ste ich až tak niekde posunuli, niekde inde v tej výške dotácie, tak treba fakt si zvažovať, či budeme podporovať ten masový šport a masové nejaké podujatia, kde prepočítame možno 1 euro na toho športujúceho a vyjde nám nejaká zmysluplná čiastka. Ale nejdem ja už sa k tomu vrácať, možno, že to bude na ďalšiu debatu, na ďalšej komisii, určite sa zídeme pri ďalšom rozpočtovom opatrení. Rád prídem. Pán kolega Hubert ešte sa hlási, nech sa páči. Pán kolega, ja sa o teba bojím, ty sa už niekoľkokrát dneska rozčúlil. Si mladý človek, zvýši sa ti plaga, bude to prúser veľký. Ty sa nauč troška matematiku, že 1 a 1 sú stále len 2 a nie 4 a v dlani ten chlop, ktorý tam nemáš, nemôžeš ho ani vytrhnúť. Okay. Ďakujem pekne, opäť faktická konkrétna pripomienka, ale kolegyni, kolegovia, sme v rozpočtovom opatrení, až teda nikto sa nehlási, pán kolega Vojtko, nech sa teraz. Nerozčúlil sa. Chcem sa opýtať, čo sa týka toho navýšenia 81 830 v tom športnom areáli, to je konkrétne kvôli čomu, lebo naposledy sme zvyšovali kvôli projektovej dokumentácii. To sú investície, to sú kapitály. Ale to nie sú dotácie. Ja nie, vedem, hovorím o iné teraz. Pani vedú sa, pani. Na už predpokladané, keďže žiadosť ide v júni 2022 a do ďalšieho zastupiteľstva by sme už nestihli dať prostriedky zarozpočtovať do rozpočtu, tak je to na realizačnú projektovú dokumentáciu hala plus areál. Môže to byť ináč aj viac, ako je odhadovaná táto suma, keďže len na projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie nás stojí necelých 48 tisíc, ale zároveň je v tom aj spolufinancovanie, zavlažovanie ihriska zhruba 5 až 15 tisíc. Nevedeli ešte podľa toho, ako bude výsledok verejného obstarávania projektoví manažeri. A kvôli tomu, že mesto dostalo dotáciu, respektíve dostane, ale už je schválená, len zmluva bude uzatvorená v máji, v priebehu mája od Slovenského futbalového zväzu na zavlažovanie 10 tisíc.
ale tie sa budú tiež zarozpočtovávať potom, až keď bude podpísaná zmluva. Čiže kvôli tomu, kvôli tej investícii. Musím pri tom pripomenúť, že skutočne je veľká vďaka tým ľuďom, ktorí z toho futbalového klubu chodia za grantami, že teda oni vyložene nečakajú len na to, čo mesto pre nich spraví, že si zhaňajú vlastné zdroje. Ani to bolo 25 tisíc, tento rok to je 10 tisíc, takže ja veľmi rád budem spolufinancovať a budem presviedčať všetkých, aby sme spolufinancovali tie aktivity, ktoré tam robia, pretože myslím si, že oni robia hodne preto, aby to nebolo financované vyložene len z rozpočtu mesta, čo v mnohých prípadoch bohužiaľ je tak, ale asi s tým nič nespravíme, keď chceme udržať šport, možno keď chceme aj tú kultúru udržať jednoducho. Asi to budeme musieť akceptovať. Dobre, všetko. Ďakujem pekne. Do rozpravy máme ešte niekto niečo? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, kolegyne, kolegovia, aby som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať o rozpočtovom opatrení tak, ako to máte v materiálu. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu rozpočtového opatrenia. Poprosím vás, hlasujeme, kto je za. Ďakujem pekne. Jeden sa zdržal. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, už tu bola asi dvakrát znesená pripomienka na prestávku, takže vzhľadom na to, že tá psychohygiena musí nejaká existovať a o tretej ideme v podstate kuse 3 hodiny, takže dovolte mi, aby som vám nechal odhlasovať krátku prestávku, ktorá je 10 minút. Poprosím vás, kto je za? Ďakujem pekne. Nikto sa nezvalil, proti. Krátku prestávku, 10 minút. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.